Dobrý večer, je 28. februára roku 2017. Od mikrofónu vás pozdravuje Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme dnes minimálne 2 hodiny. Na dnes máme síce nachystané dve väčšie témy, uvidíme, ako to pôjde. V každom prípade spravíme tému Škótsko a Slovensko, ako je to s vlastenectvom a nezávislosťou. Ak nám vyjde čas, tak urobíme aj to Dánsko. Ak nám nevyjde čas, tak si to presunieme na zajtra, pretože bohužiaľ dnes zase cirkus Humberto Slovensko sa udialo toľko vecí, že musíme pokryť nejaké dôležité veci. Na linke by som mal mať kolegu Ľubovode. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak ako tradične všetkým poslucháčom, teda aj politicky korektným i nekorektným, kozmopolitom i patriotom, rusofilom i amerofilom. No, začneme hneď. Dneska boli dva také články, ktoré boli u nás hodne čítané a jeden z nich bola vlastne tlačová konferencia a dúfam, že mnohí ste si to pozreli, ktorí nie, tak aspoň začiatok vám pustím, potom si to pozrite, ako je to na zvracanie, ale tak čo už, čo čakáte od kordu, ale tak taký je život, treba s ním žiť. Poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Milan Krajniak podal dnes návrh zákona do parlamentu o zákaze stavby mešít na Slovensku. No a ja vám pustím pár minút z tej tlačovky. On na začiatku vlastne vysvetľuje, že z akého dôvodu. Chceme pomôcť ľuďom, aby aj naďalej mohli viesť bezpečný život. Mešity predstavujú bezpečnostné riziko. Dovolte, aby som vám teraz bližšie vysvetlil dôvody, ktoré ma k podaniu tohto zákona viedli. Keď v roku 2001 islamskí teroristi zaútočili na dvojičky v New Yorku, bolo to 6000 km ďaleko, zdalo sa nám to, že sa nás to vôbec netýka. V roku 2004 zabili islamskí teroristi v Madride 191 ľudí, bolo to 1900 km od nás. V roku 2005 zabili islamskí teroristi v Londýne celkovo 56 ľudí, bolo to 1300 km od nás. V roku 2015 v Paríži zabili islamskí teroristi 130 ľudí, to už bolo iba 1100 km od nás. Pred rokom zabili v Bruseli islamskí teroristi 20 ľudí, to bolo už iba 1000 km od nás. A pred dvomi mesiacmi zabil islamský terorista v Berlíne na Vianočných trhoch ďalších 12 ľudí a to už bolo iba 500 km od nás. Blíži sa to k nám. 21. januára 2017 oznámila rakúska polícia, že zabránila tesne pred uskutočnením teroristickému útoku vo viedenskom metre. Islamský terorista plánoval bombový útok vo viedenskom metre, chvala Bohu, rakúska polícia ho zadržala. To už je iba mesiac dozadu a iba 60 km od našich hraníc. Ako chceme hrozbe takýchto teroristických útokov čo najviac zabrániť? Musíme zabrániť vzniku náborových centier pre radikálny islam. A takýmito miestami pre verbovanie budúcich atentátnikov sú práve mešity. Islamský terorista, ktorý vraždil v Berlíne, sa dokonca v mešite aj po útoku skrýval. Amedy Koulibaly, terorista z prípadu Charlie Hebdo, sa vo videu po vykonaní atentátu vyhrážal Francúzom, že francúzske mešity sú plné mladých odhodlaných moslimov, ktorí čoskoro opäť zaútočia. Ako reagujú západné štáty na bezpečnostné rizika spojené s mešitami? Zatvárajú ich. Francúzska vláda minulý rok zavrela 20 mešít a plánuje zavrieť ďalších 100 mešít. V Belgicku v štvrti Molenbeek, kde sa skrýval jeden z teroristov z parížskych útokov, už zavreli mešitu, ktorá bola centrom radikálneho islamu. V Berlíne pred týždňom zavreli mešitu, v ktorej sa skrýval spomínaný terorista. Pýtam sa, nie je lepšie pre bezpečnostnú situáciu na Slovensku radšej stavbu mešit zakázať, ako ich potom musieť pracne búrať a zakazovať? Nie je lepšie mešity vôbec nepovoliť, ako ich potom zakazovať a riešiť až ex post po nejakom teroristickom útoku? Som presvedčený, že bezpečnostné riziko je tak veľké, že Slovensko by malo prikročiť k tomuto kroku.
Dobre, toľko k tomu vysvetleniu od Milana Krajniaka. No a potom pozrite si to, je to naozaj veľmi zaujímavé. Potom tam začala taká rošáda, chlapík, čo sa volá Eugen Korda, a tam bojoval ako lev, ako keby bol priamo zo Saudskej Arábie, alebo neviem odkiaľ, a ešte jeden nejaký, neviem, kto to bol. Ale my zistíme, čo sa vlastne dialo. Na telefóne by sme mali mať poslanca Milana Krajniaka. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobre, my sme na začiatku, ja som pustil to vlastne to tvoje vysvetlenie, že prečo, čo a ako. A potom prišli tie... Prišli také divné reakcie, teda hlavne od tvojho kamaráta Eugina. O čo vlastne išlo týmto dvom novinárom? Pretože ostatní boli v celku ticho, ale títo dvaja nie. Korda mi pripadal ako keby proste ako malé decko, ktoré trucuje, však jasne. A ten druhý, ten mladší, čo tam sedel, neviem, kto to bol, ten mi zase pripadal ako keby nie a nie pochopiť, že čo sa vlastne snažíš povedať. No, mne to bolo tiež celkom nepochopiteľné, to, čo sa tam dialo, pretože ja si myslím, že každý normálny človek vie pochopiť fakt, že mešity sú verbovacími centrami pre radikálnych islamistov, z ktorých sa potom vyberajú atentátnici. Čiže predstavujú bezpečnostné riziko. Samozrejme, že pravdepodobne 90% moslimov nikdy teroristický útok neurobí. Náš problém je v tom, že my nevieme rozlišovať, v ktorej mešite sa budú stretávať umiernení moslimovia a v ktorej tí radikálni. Ja som uvedol na tej tlačovke taký príklad. Pred 30 rokmi v Kolumbii, keď kolumbijský štát bojoval proti narkobárovi Escobarovi, tak Escobarovi už tak tieklo do topánok, že začal proste používať terorizmus voči štátu, vyhlásil vojnu štátu. Likvidoval sudcov, policajtov, politikov, novinárov. V jednom momente dokonca bolo mŕtvych väčšina sudcov najvyššieho súdu. No a on používal atentátníkov na motocykloch. Fungovalo to takým spôsobom, že jeden šoferoval a potom v zápche prišli k terču atentátu, k obeti a rozstrieľali ho aj s celým autom. V 1984. takto zastrelili ministra spravodlivosti. No tak sa vláda rozhodla, že týmto atentátom musí nejako čeliť a zakázali v celej Kolumbii, aby na motocykli mohol jazdiť aj spolujazdec. Samozrejme, že vláda vedela, že 99,9% ľudí k spolujazdcov na motorkách sú slušní ľudia alebo že nerobia žiadnu trestnú činnosť. No ale proste urobili takéto preventívne opatrenie, pretože tu bolo bezpečnostné riziko pre štát. My máme neuveriteľnú výhodu v celej Európskej únii, že sme jediná krajina, v ktorej nie je žiadna mešita. Už dnes si všimnite, že k nám sa proste usadzujú Holandiania, Nemci, Dáni, Briti, ktorí sem chodia práve kvôli tomu, lebo sa tu cítia bezpečne. Už dnes k nám chodia na víkendové tripy Angličania preto, lebo hovoria, že to proste to už oni nezažívajú, že celý piatok alebo sobotu sedia v pube a nad ránom idú nočným mestom do hotela a nikto im nič nerobí, nemusia sa ničoho báť, nikto ich nezastavuje, nenapáda. My si neuvedomujeme, že akú v tejto bezpečnosti máme hodnotu. A ak udržíme Slovensko ako bezpečnú krajinu, tak za touto bezpečnosťou budú chodiť aj investície. Pretože keď niekto chce niekde investovať veľké peniaze, tak si dobre rozmyslí, že či v tej krajine je dobrá bezpečnostná situácia alebo riziková bezpečnostná situácia. Takže tento náš návrh zákona, ktorý som dnes podal do Národnej rady, má nielen bezpečnostné, tie sú samozrejme prioritné, ale aj ekonomické dôsledky. A myslím si, že sa máme poučiť z tej západnej Európy, kde vidíme, že vždycky po atentáte potom zavrú 20 mešit, kde sa stretávali tí atentátníci. Tak radšej nepovolme stavbu mešit. Toto sú argumenty, ktoré proste istý typ, nazvime to slniečkarov alebo možno naivných ľudí, proste nechce akceptovať. Ja by som to povedal tak, že oni sa správajú podľa ruského príslovia, aj keď oni Rusko samozrejme nemajú radi, že mysleli sme to možno dobre, ale dopadlo to tak ako vždy. Čo nám pomôže, keď oni to teraz myslia dobre a dopadne to tak ako v západnej Európe? No dobre, ale ja som toho mladého tam počul, som si to dneska pozrel, veď on
sa snažila argumentovať tým, že ten teroristický útok môže na Slovensku proste byť nejaký bez ohľadu na to, či mešity sú alebo nie sú. A nie pochopiť. Ja si myslím, že to chápal veľmi dobre, len dostal asi noty od šéfov, pretože za peniaze, prečo nie. Nie pochopiť, že tie mešity, ako, lebo sú to verbovacie centra, väčšina z nich, nie všetky, vlastne zvyšujú riziko toho, že sa to stane. A toto nie ani pochopiť. Ako... Pozri sa, medzi bezpečnostnými analytikmi všade v západnej civilizácii je proste brané ako úzu za pravidlo, že čím viac mešit v krajine, čím väčší podiel moslimov v krajine, tým väčší počet teroristických útokov a riziko teroristických útokov. Čiže to nesúvisí so sociálnou situáciou v krajine. To súvisí s počtom jednoducho, nazval by som to imanov, ktorí v týchto mešitách môžu pôsobiť, verbovať a navádzať na takéto činy. No ale oni spochybňujú ešte aj tento úplne holý fakt. Ja som ukázal taký zoznam, existuje stránka, na ktorej monitorujú všetky islamské teroristické útoky, ktoré sa udejú vo svete. A ja som ukázal zoznam za posledných 30 dní. To bolo, myslím, 200 útokov v 64 krajinách, alebo proste... Každopádne bol to zoznam útokov na 4 A4. Na 4 A4. To bolo len za posledných 30 dní. Zabili islamskí teroristi vo svete 1000 ľudí, 1300 zranili. No tak ak toto nikomu proste sa nezdá ako riziko, a oni mi argumentovali, ale že keď nejaký kresťan niekoho zabije, tak potom budeme zakazovať kostoly. No ja neviem o príkladoch vo svete, kde by v kostoloch verbovali kresťanských teroristov, ktorí zabíjajú, ja neviem, neveriacich. Dobre, našťastie pán Boh zaplať za to, že, títo, že Korda nebude rozhodovať o tomto zákone. Ale dobre, tam je tá koalícia. Čo si myslíš, ako sa oni budú na to pozerať? Ak by bolo slobodné a tajné hlasovanie, myslím si, že väčšina poslancov v Národnej rade by zákaz mešiť podporila. Neviem, aké budú politické hry, to znamená, že ako sa k tomu politicky budú stavať jednotlivé politické strany. Ja som samozrejme neformálne hovoril s poslancami viacerých poslaneckých klubov, o ktorých viem, že by takýto návrh zákona radi podporili. A uvidíme, že ako sa to vyvrbí. Takže ja si myslím, že by ten zákon mohol prejsť, ak proste sa niekto nezlakne a politicky nezakročí z vrchu a neprinúti svojich poslancov, že nesmiete to podporiť. Teraz myslíš Fica, hej? To tak Fica, možno aj Danka, aj keď u neho to nepredpokladám, ale áno, ak bude voľné hlasovanie o tomto, to znamená, pristúpi sa k tomu, povedal by som, z odborno-bezpečnostného hľadiska a nie z politicko-stranického, tak si myslím, že ten zákon môže prejsť. Dobre, kedy to ide do čítania? Ide toto čítania na schôdzi, ktorá začína teraz najbližšie 21. marca, to znamená hlasovať sa bude v druhej polovici marca, možno začiatkom apríla, podľa toho, že aké poradové číslo na rokovaní pridelia tomuto návrhu zákona. Ale v podstate do Veľkej noci budeme vedieť, že ako to v prvom čítaní dopadlo. Ja samozrejme budem získavať preto ďalšiu podporu, ale už neviem povedať, že keby teda bolo voľné hlasovanie, tak si myslím, že ten zákon prejde. Dobre, chcem sa spýtať takto. Je to celé podložené iba na tom, čo si dneska na tej tlačovke čítal, alebo prehnali ste to cez branno-bezpečnostný výbor, alebo je tam nejaká podpora zo strany odborníkov? To je takto, že keď podávaš návrh zákona, on ide do výborov až po prvom čítaní. Aha. To znamená, že vlastne až potom, vlastne prvé čítanie rozhoduje o tom, či to ide do výborov. Hej? A v tých výboroch sa môžu potom používať, povedal by som, aj odborno-bezpečnostné argumenty, ale to prvé čítanie je na to, že rozhodne, či vôbec to do toho výboru pôjde, do branno-bezpečnostného a prípadne ďalších. Takže až potom príde táto druhá fáza. No, to je veľká sranda. Ja som hovoril s viacerými ľuďmi o tomto návrhu zákona a tam je problém aj v tom, že mnohí ľudia sa už boja. Aj na Slovensku, povedal by som, že verejne vystúpiť k tejto problematike, pretože napríklad v Českej republike ľudia... Ja som myslel, že sa boja terorizmu, nie že sa boja vystúpiť. Boja sa, pretože ľudia, ktorí sa zaoberajú problematikou islamského terorizmu v Česku, sú častokrát atakovaní zo strany miestnych zradikalizovaných moslimov, takže
už to nie je celkom... No tak veď, zoberme si Wildersa v Holandsku, ktorý trvale chodí z ochrankou. Áno. Pretože vystupuje proti radikálnemu islamu dlhodobo. Dobre, myslíš si, že tá moslimská komunita, ktorá je na Slovensku, že by bola schopná nejakých fyzických útokov? Nie, ale moslimská komunita na Slovensku je v úzkej spolupráci s tou Rakúskou. Aj s Českou samozrejme, ale aj s Rakúskou. A na tej tlačovke som prezentoval výsledky takého zaujímavého prieskumu, že čo sa týka takých tých podpory radikálnych názorov, Rakúsko je krajina Európskej únie, kde najväčší podiel moslimov zastáva tie radikálne postoje, 55%. V Nemecku je to napríklad len 30%, aby pre porovnanie. Samozrejme, tých 30% to bolo pre tou migračnou vlnou, to znamená, nevieme, ako sa to teraz zmenilo, ale... Rakúsko a keby to aj teraz bolo 30%, tak to sa bavíme o nejakých 300 tisíc ľuďoch. No tak v Nemecku? No ano. To sa bavíme nie o 300 tisíc ľuďoch, to sa bavíme o niekoľkých miliónoch ľuďoch. Veď v Nemecku je niekoľko miliónov moslimov, nie 1 milión moslimov. Hej, vlastne ten milión iba prišiel, ale mali predtým. Milión iba prišiel. Jasne, Turko, veď majú tam Turko. Tiež som uvedol fakt, že nemecká tajná služba a proste rezort vnútra oznámili nedávno, že len v Nemecku je 500 vycvičených bojovníkov, akoby spiacich teroristov. No a dobre vieme, že stačia traja na veľmi nepekný útok, nie že 500. Ja som sa inak strašne zabával, lebo keď som prišiel z tlačovky, kde som tento návrh zákona predstavil, kde sa ma teda pýtali, že či tie mešity sú naozaj bezpečnostným rizikom, tak som si otvoril notebook a prvá správa, ktorá mi vybehla, ktorú som si prečítal, bola, že v Nemecku zasahuje práve 450 policajtov, ktorí robia domové prehliadky na akýchkoľvek miestach, ktoré súvisia, kde chodili ľudia do tej berlínskej mešity, kde sa ten atentátnik bol naverbovaný aj skrýval po atentáte. To znamená, že po celom Berlíne kvôli tejto jednej mešite 450 policajtov robilo domové prehliadky, ale naši novinári sa pýtajú, že prečo si myslím, že mešity sú bezpečnostným rizikom. No, tak to je taký... Vieš, ale toto, čo si ty urobil s tým zákonom, to vlastne slniečkári môžu nazvať, že to je vlastne xenofóbia, lebo podľa nich máš ich sem vpustiť, oni majú pozabíjať pár tisíc Slovákov a potom môžeš robiť nejaké opatrenia. Dovtedy, kým slovenská krv nepotečie, tak to zatiaľ je deba xenofóbia. Nie, ja to vidím aj trochu inak. Že málo kto si všimol, že teraz, jak ten Schulz vystrelil v Nemecku, ako kandidát na kancelára, že o čo mu vlastne ide. Istá časť spoločnosti v západnej Európe, ale aj u nás, považuje ten príliv, tú migračnú vlnu moslimských prisťahovalcov za dobrú preto, lebo oni veria, však dobre, teraz budú nejaké problémy. Ale to sú ľudia, ktorí majú európsky sen, ktorí nemajú vzťah k žiadnemu národnému štátu. To znamená, čím viac ich tu bude, tým väčšiu podporu bude mať Brusel a jednotný európsky superštát. Kým im budú dávať peniaze? Áno, to znamená, oni sú ochotní im dávať peniaze. Oni sú ochotní riskovať bezpečnostné problémy kvôli tomu, aby jednoducho prečíslili v tých jednotlivých krajinách tých, ktorí považujú národné štáty a ich suverenitu za dôležitú vec. Preto tak trvá Juncker a Schulz na povinných kvótach. Lebo inak to nemá zmysel. Pokiaľ na Slovensku a v iných krajinách, najmä V4, ktoré odmietajú túto západoeurópsku politiku, nebudeme povinní príjmať 10 000 prisťahovalcov, tak to nemá zmysel. Lebo oni ich potrebujú tu umiestniť, oni potrebujú, aby hlasovali vo voľbách a potom sa samozrejme atmosféra bude meniť, lebo to isté sa stalo v Kanade pred 30 rokmi. Keď potrebovali zatrhnúť nezávislosť Quebecu, tak otec súčasného kanadského premiéra Pierre Trudeau povolil obrovskú prisťahovaleckú vlnu a umiestňoval týchto prisťahovalcov z Ázie najmä do okolia Montrealu, čiže v Quebecu. A keď sa hlasovalo v 95. naposledy o nezávislosti Quebecu, tak prehrali asi o 50 000 hlasov iba, hlasovalo cez 7 miliónov voličov a rozhodli to práve prisťahovalci umiestnení v okolí Quebec, teda v okolí Montrealu, čo je najväčšie quebecké mesto. Čiže tá Schulzová stratégia je úplne rovnaká. A preto... Takže myslíš si, že oni potrebujú teraz sem, ťahajú ich sem, aby rozriedili tú homogénnosť tých národnostných štátov? Ale samozrejme, tak toto Schulz otvorene, ja som bol šokovaný z toho, že on to otvorene povedal.
Prisťahovalci sú dobrí aj z moslimských krajín, pretože oni kašľú na národné štáty, oni snívajú náš európsky sen, akože o jednotnej Európe. No tak v poriadku, tak to je jedno, že sú to moslimovia, že časť z nich sú teroristi, len nech sem idú, lebo oni kašľú na Nemecko, Francúzsko, neviem čo, veď oni aj tak chcú šariu, im je jedno, že ako sa ten štát volá. A on to ako otvorene hovorí, že to je európsky sen, ktorý oni snívajú a preto sú to naši spojenci, myslím, eurofederalistov a zástancov Brusel. Kto ich bude živiť, ale keď bude ich to, vieš, lebo... To je Schulzovi jedno, lebo on to berie tak, že no, že pár desiatok rokov ich poživíme, ale najmä si uvedom toto, že ako náhle predstav si, že sa im podarí prečísliť v tých jednotlivých národných štátoch, tých, povedal by som, odporcov superštátu. Tak keď raz ich prečíslia a odovzdajú sa kompetencie do Bruselu, všetky, no tak potom už môžu znižovať tie sociálne dávky, lebo už nebudú mať kam tí ľudia vyskočiť, už nebude cesty späť. A toto sú oni ochotní riskovať, investovať do toho peniaze, a aby jednoducho preklenuli ten bod, keď už ja toto chápem, len... národných štátov sa nebude dať obnoviť. Ja toto chápem, ale nie, týmto ľuďom to nedochádza, že, to, že ženú vlastne celú Európu do slepej uličky. Lebo ten islám, on vieš, on je fajn, jak na Slovensku, keď je to 2000, tak ani nevieš o nich. Vieš, ale čím viac ich je, tým je to samozrejme radikálnejšie a ten islám alebo tí ľudia, ktorí vyznávajú islám, oni sem nejdú, aby sa asimilovali nejakým spôsobom. No to je pravda, ale... Oni chcú nás prerobiť. Áno, ale v každom európskom štáte máš pomerne širokú vrstvu ľudí, nazvime to tú liberálno-neomarxistickú, ktorá ťaží z globalizácie. To sú tí NGOčkári, nájomní manažeri vo veľkých nadnárodných korporáciách. Im je jedno, či 2 roky pôsobí v Bratislave, potom vo Varšave, potom ide do Londýna, potom ide do Kuala Lumpur. Im je to jedno. Oni nemajú korene už reálne. Čiže mnohí, aj tento typ ľudí na Slovensku sa vlastne hambí, akože teraz to tak poviem, akože za zaprdených Slovákov, ktorí majú také natvrdnuté názory a všetko. Pre nich je dôležité, aby boli konformní a pekní u tých, povedal by som, elit, ktoré ich živia. To je na tomto najhoršie. Ale my tu máme, to sú, nazvime to kozmopolitné elity, hej, a to jedno, či sú ekonomické, intelektuálne, NGOčkárske a tak ďalej. Ale to reálne existuje. No dobre, ale títo ľudia majú vlastne prístup do médií, majú prístup v rôznych korporáciách a samozrejme ono to znie potom pre každého, že to je väčšina, alebo proste toto stále znie. Ale možno treba dať hlas aj tým zaprdeným Slovákom, vieš, lebo tých je viac. Tých je samozrejme viac a oni robia všetko preto, aby prostredníctvom toho tlaku médií zastrašili tú väčšinu a snažia sa to robiť tak, že niektoré názory proste nemôžeš mať. Nemôžeš mať. Lebo keď ich povieš, tak si chrapuň, extrémista, xenofób, neviem čo. Ja viem, áno. Len to už nefunguje. No, to už nefunguje. Veď, čo sa podarilo? Trump totiž to urobil akože jednu šialenú vec v tej kampani, že on v jednom momente sa úplne vykašľal na médiá. To, čo vlastne nikto neurobil, každý si hovoril, tak musíš s nejakými médiami vychádzať, inak nemôžeš vyhrať. A on išiel proti všetkým médiám, unblock. No, alebo Twitter. Samozrejme, že niektorého podporovali, ale tým vidíme, že proste doba sa zmenila. Že ten mainstream už, že proste aj politik už nemusí potrebovať mainstream, keď sa oprie priamo o ľudí a vie s nimi priamo komunikovať. No v dnešnej dobe však Trump to ukázal, že cez ten Twitter sa dá komunikovať s 80 milión ľuďmi až vlastne mávnutím prútika behom pár sekúnd a nepotrebuješ už toho sprostredkovateľa, ktorý povedzme, bude sprostredkovávať tie tvoje slova alebo tie tvoje myšlienky a už svojím spôsobom. No a to je presne to. Chápeš tú úzkosť a paniku toho mainstreamu a tých liberálno-neomarxistických elít, ktoré doteraz vlastne hovorili, čo si ľudia majú myslieť, keď zisťujú, že poprvé ich nikto nepotrebuje a po druhé každý už na nich kašle? Vidíš, tam v tom svojom, máš ich tam okolo seba, však každý deň ich stretávaš, týchto šialencov. Vidíš tú paniku medzi nimi, alebo... Existenciálnu úzkosť. Je tam vidieť tú paniku už medzi nimi? Áno. Je tam vidno existenciálnu úzkosť,
ktorú oni skrývajú za akoby, ako by som to povedal, za hrdinský boj za demokraciu. Aha. Hej, len najhoršie na tom je, že vieš, ja nie som v tomto, ja to beriem tak, že mnohí tí ľudia majú aj možno dobré úmysly, že to je len neschopnosť analyticky vyhodnotiť situáciu alebo vnímať realitu, len čo nám to pomôže, keď teraz z tej naivnej hlúposti ako porobíme chyby, ktoré potom nebudeme už môcť vedieť napraviť. No dobre, mám poslednú otázku na teba. Všeobecne známe je, ty si taký, taký veľký priateľ Izraela, aj ako netajíš sa s tým, ano, v poriadku. Teraz, v týchto, jak je Denník N, Týždeň a ja neviem čo, tam je plno týchto Židov. Aha. Aj Židov je tam plno. A teraz povedz mi, prečo to vyzerá, že trčia týmto moslimom zo zadku? Ako, vieš, mňa zaujíma, že čo sú to za Židia, že či, aký majú vzťah k svojmu národu, k utrpeniu toho národa, k Izraelu, alebo ďalšia možnosť je, že ich niekto im praví, že toto robte, lebo treba rozložiť Slovensko. Tak kde je pravda? No, ja si myslím, že je to veľmi jednoduché. V každom národe, aj medzi Slovákmi, aj medzi Američanmi, aj medzi Židmi, máš múdrych ľudí, hlúpych ľudí, zlých ľudí, dobrých ľudí. Pozri sa, neexistuje niečo také, ako nejaká, ako by som to povedal, že jednotná izraelská politika alebo jednotné židovské politické názory. Porovnaj si len dvoch ľudí a výrazné osobnosti. Benjamin Netanyahu a George Soros. Veď to je nebá dudy, veď Soros platil spolu s Clintonovou neuveriteľnú antikampaň proti Netanyahuovi, aby ho nezvolili. Ja som samozrejme prívrženec Netanyahu a nie Sorosa. Ale berem to takto, čo sa týka štátu Izrael. Pozri sa, to je jediný štát, ktorý si vie urobiť poriadok s radikálnymi islamistami. A vie si to urobiť teda už veľmi dlhé a dlhé roky. To je jediná krajina na Blízkom východe, kde kresťan alebo príslušník našej civilizácie môže normálne prísť, chodiť po uliciach a proste cítiť sa tam bezpečne. A ja si myslím, že aj v tom, povedal by som, v tomto prostredí my musíme hľadať spojencov. Keď prídeš do Izraela a navštíviš akékoľvek kresťanské, nielen náboženské, ale aj také tie kultúrno-historické pamiatky, tak ten štát sa o ne stará, proste rekonštruuje ich, pretože dáva najavo, že vy kresťania ste u nás vítaní, alebo vy Európania ste u nás vítaní, ste naši priatelia. Skús sa ísť takto pozrieť na kresťanské pamiatky do Sýrie, alebo... Bol som v Alexandrii, štyria ozbrojení vojaci šli so mnou, aby ma niekto nepicol cez to námestie do kostola. No, zažil som, viem, ale čo chcem povedať? Toto sú tie moje dôvody, prečo si myslím, že v tom boji proti radikálnemu islamu je Izrael náš spojenec. Dobre, ja sa s tebou nehádam. V poriadku. Prečo tí Židia na Slovensku, ktorí robia v týchto médiách, robia presne pravý opak toho, čo robí Izrael? Toto ja nechápem. No pretože ty mylne sa snažíš podľa mňa uplatniť akoby nejaké kritérium národnosti alebo proste náboženského pôvodu ako dôvod na politické názory. Média sú proste liberálno-neomarxistické, tie mainstreamové, všade vo svete. To znamená, je jedno, či v nich robí moslim, žid, Slovák, alebo ja neviem kto, Maďar, tak proste v tom prostredí, keď sa nebudeš správať tak ako oni, to znamená, že liberálno-neomarxistický, slniečkársky, alebo už ako to povieme, no tak ťa to prostredie vyštve. A myslím si, že keď na Slovensku máš, povedal by som, znovu opačne, veľa rozumných názorov, ktoré zastávajú aj to by si sedel aj vysokí predstavitelia slovenskej židovskej ako komunity. A ja viem. Ja toto viem. Ako to čiže aj u nich, aj v Izraeli, aj na Slovensku, v židovskej komunite, v maďarskej, slovenskej, prebieha ten vnútorný zápas, ja by som to nazval, že či sa máme držať nejakých koreňov národného štátu a nejakých národných záujmov, alebo to treba prelomiť a smerovať k nejakému jednotnému, globálnemu alebo minimálne celoeurópskemu superštátu, ktorý bude mať ideológiu takú tú liberálno-neomarxistickú. Toto je ten hlavný zlom. A druhý zlom je ekonomický. Či máš braniť vlastné ekonomické národné záujmy, podporovať domácich podnikateľov, domácich zamestnancov, alebo jednoducho je lepšie, keď sú tu globálne nadnárodné firmy, ktoré proste obchodujú po celom svete. Toto sú tie dva hlavné spory, ktoré sa dnes rozhodujú. No. Dobre, Milan, veľmi pekne ti ďakujem, čas sa nám naplnil.
A potom, potom budem za mesiac sa pozrieme na to, že jak vlastne tento zákon, ako dopadol v parlamente. Ďakujem, pekný večer poslucháčom, všetko dobré. Aj my ďakujeme. Maj sa krásne. Lubo. Áno. dáme pesničku a potom sa nadýchneš a môžeš dať reakciu, dobre? Dobre. So zlom sa bojuje, so zlom sa nehrá. Lubo? Áno, súhlasíme s touto myšlienkou. Má svoje opodstatnenie. Má. Čo sa týka mešit, minaretov a podobne, pochopiteľne, že prevencia je základ. Zaujímavé, že tí istí ľudia, ktorí nám budú hovoriť o prevencii v súvislosti s rôznymi činnosťami, zoberme si len také očkovanie, na ktoré panujú rôzne názory, a títo ľudia, ktorí nám budú tvrdiť, to sú všetko konšpirácie a fámy o očkovaní a to sú blúdy, lebo to je základ, lebo to je prevencia, aby nedošlo k chorobám a nedostali sme sa do štádia, že budeme postihnutí chorobami, ktoré sú už teda liečiteľné, ale my sa nebudeme očkovať. A prevencia, ktorá sa týka islamského nebezpečenstva, tí istí, títo neoliberáli, neomarxisti, tí tzv. Spravodajcovia, ktorí sú seriózni, pravdiví, nezávislí, objektívni a podobne, tú prevenciu nechcú vnímať. Veď tá skúsenosť tu je. Žiaľ, to môžeme chápať ako náboženskú diskrimináciu alebo nejakú etnickú alebo akú, ale veď o tom je tá prevencia, že keď vieme, aké sú následky týchto činov a celá západná Európa o tom vypoveda, ale aj celý Blízky východ a Stredná Ázia, pretože oni sa likvidujú šíti, suniti medzi sebou. To, čo sme my mali v Európe v stredoveku, protestantov a katolíkov, keď niekto, ako hovorím, vyťahne Severné Írsko, tak je úplne mimo, pretože nejde o katolíkov a protestantov. Tam v prvom rade ide o Írov a probritských lojalistov. No a líšia sa od seba náboženstvom. Jedni sú protestanti a druhí sú katolíci. Ale tie tradičné náboženské vojny, to už my máme za sebou. Nie, naopak nám to teraz islamisti vnesú sem a ešte plus tú svoju nenávisť medzi sunitmi a šiitmi. Takže áno, toto je prevencia. A ďalšou prevenciou, ktorá by mala nasledovať, nie len, že ako náhle, nie že nestavať mešity, ako náhle nejaká radikalizácia, tých ľudí automaticky vyhostiť. Dnes sa asi k tej téme nedostaneme k Dánsku, dostaneme sa k zajtra k tej téme. Dnes teda si vystačíme zrejme s jednou témou vzhľadom na ten časový faktor. Ale tam bude tiež uvedený príklad. Vždy sa nájdu v krajine kolaboranti, obmedzenci, užitoční idioti, ktorí bránia tomu, aby boli takí ľudia vyhostení z krajiny. Pretože je dôvod na to, keď sú radikalizovaní alebo páchajú určité veci. Môžu mať občianstvo, aké chcú. Keď sa fanaticky prihlásili k určitej komunite a náboženstvu a kašľú na krajinu, ktorá ich prichylila a v ktorej žijú a ktorá im neubližuje, tak majú byť vyhostení tam do svojho raja, po ktorom túžia. A tretia záležitosť. Keby bola nejaká iniciatíva celosvetová, tak ekonomická blokáda Saudov, Kataru, Bahrajnu, Spojených arabských emirátov a Kuvajtu. Ale celosvetová taká blokáda, že by sa z toho nespamätali. Pretože toto je semenište všetkej tej zloby, ktorá sa šíri po celom svete. Však oni to financujú, toto je v tom. No práve, to sa šíri od Bosny po Londýn, od Londýna po Kuala Lumpur a všade jednoducho. Teraz však aj Duterte s nimi má problémy. Práve to som chcel povedať. No, že... no, takže v tomto súhlasím, to je prevencia, to je v poriadku, ale s tou myšlenkou, ktorá tam zaznela, Šoroš a Netanyahu, ten áno, ten nie, ani Šoroš, ani Netanyahu. Ani jedno, ani druhé. To nech si riešia oni doma. To sa tiež, pretože to je na dlhšiu debatu, ale spôsob existencia Izraela, spôsob existencie a vzniku Izraela, jeho politika domáca a jeho protežovanie Západom takisto viedlo k tej zvýšenej náboženskej nenávisti, k arabskej nenávisti a k boju proti Izraelu, ktorý stupňuje takisto tieto nálady a takisto sa podieľa na tých intrigách v rámci tých krajín a odstraňuje určitých ľudí, určitým napomáha, sníva o veľkom Izraeli a podobne. Čiže aj toto je jeden z faktorov, prečo došlo k tejto radikalizácii. Chcem sa ťa spýtať jednu vec, Lubo. Ak si pozorne počúval, tak Milan v jednej chvíli povedal, že aj medzi vysokými hodnostármi a vysoko postavenými ľuďmi v židovskej komunite na Slovensku prevládajú také tie konzervatívne názory. Povedzme to tak, že konzervatívne. Však celý Izrael je konzervatívny. A moja otázka je, prečo ich nepočuť? Kde sú
Vieš, povedia to Milanovi pri pive? Ako, kde sú? Prečo ich nepočul? Svojou otázkou ukradol otázku, pretože áno, ak taky existujú, tak opäť. Kde sú? Kde vystúpili? Kde vystúpili proti tým javom? Nepamätám sa na jedného významného predstaviteľa z našej obce, ktorý by vystúpil proti multikulturalizmu, ktorý by vystúpil proti americkej zahraničnej politike. Tá s tým úzko súvisí a s politikou Izraela. Nikdy. Všetci títo predstavitelia oficiálne vystupujú ako krajní sionisti. Takisto aj v Izraeli sú rôzne nálady, ale aby mali nejakú ľavicovú orientáciu alebo uvažovanie v tom zmysle, že nech sú dva štáty a nech sa ústretovo pristupuje aj k Palestínčanom, tak ako sú takéto hnutia aj v rámci Izraela a nálady. Ale títo naši predstavitelia skôr pripomínajú tých zúrivých osadníkov, ktorí sú schopní zabíjať všetkých okolo seba, lebo oni majú tie vyvolené osady a oni majú na to územie historické právo alebo náboženské. Nevadí. Takže, áno, pýtam sa, Radovich som zažil. Radovich nevadí, mal som sa opýtať, dobre si pán si popol na hlavu, ale nevadí, treba niekde si to zapíš do svojho bonzboku. A však my sa budeme sledovať, ako sa vyvíja vlastne tento zákon v parlamente. Milana si zavoláme za mesiac alebo tak. Spýtame sa ho, pretože mňa by to zaujímalo. Ja by som si veľmi rád vzal do relácie, vieš, Žida, ktorý je vysoko postavený v židovskej komunite a ktorý má konzervatívne názory, aby nahlas povedal Slovákom, že nie všetci sme takýto. Hej, že aj my máme svoje hodnoty a vážime si životy, vieš, svoje deti. Ale vážime si aj vaše hodnoty. Ako, to je to, že naše tradície áno, náš štát áno, naše vlastenectvo áno, ale vaše už nie. Takže v tom je ten obrovský rozdiel. A v tomto je pomýlenosť, veď sa dostaneme aj k takým ľuďom, ktorí sú momentálne na vyselni a sú považovaní ako nejaká alternatíva, ale zďaleka nie sú alternatívou, len to hrajú. Jednoducho, ja mám, delím tie princípy, pre mňa platia princípy, ale pre vás už tie princípy neplatia. Vy máte byť mnohonárodnostní, vy máte byť multikultúrni, ale my nie. Lebo my chceme naše tradície a našu pozíciu, ale vy môžete byť. Takže toto je áno a tá myšlienka, že ale to je zlé, keď si nejaký tradicionalista alebo patriot, alebo ti záleží na tvojej vlastnej krajine, lebo to automaticky znamená nejaký šovinizmus a už sme hneď pri prvej svetovej vojne, druhej svetovej vojne a už sa vyťahujú tieto veci, pričom tá spolupráca je reálna. Keď vo vedení tých jednotlivých krajín sú zodpovední ľudia, ktorí majú zodpovednosť za svoju krajinu, tak ju nebudú hnať do nejakej vojny a mať vízie, že aha, v tomto by sme mohli byť víťazmi. Takto sa uvažovalo nepochybne aj v predchádzajúcich storočiach. Ale tie krajiny, keď takto presadzujú svoje záujmy a svoje tradície a svoje náboženstvo a svoje zvyklosti, tak takisto musia mať úctu aj k tomu, že aj tá iná krajina má a snažme sa spolupracovať na tom, čo nás spája a pred spoločným nebezpečenstvom. Či už sú to klimatické zmeny, bez ohľadu na to, akú teóriu zastávame, energetické otázky, alternatívne zdroje alebo nebezpečenstvo s migrantskými vlnami. Takže na tomto by mali spolupracovať a tam tá spolupráca je nudná. Vtedy by sme mohli hovoriť o novej forme európanstva. Ale toto vystihol poslanec Krajniak s tým, že títo Šulcovci, Junckerovci, títo naši domáci Európoidi, oni kašľú na Európanov, oni z toho Ševčovič a spolok, oni žijú z toho, z tej agendy, z tých eurofondov, na tom oni profitujú, im je jedno, aká tá Európa bude. Oni jednoducho teraz z tejto agendy profitujú, štylizujú sa do humanistov a tak, ako sme sa rozprávali, keď to všetko doženú do krajného konca, tak neviem, či majú podzemné bunkre, to majú určite, alebo všetci budú utekať niekam do Svätej Zeme, alebo budú utekať niekam, neviem kam, na aké ostrovy sa budú chcieť zašiť v Pacifiku, lebo to je veľmi krátkozraké uvažovanie. No, Lubo, ak si Šulc, akýkoľvek slniečkár myslí, že sa schová v Izraeli, tak tam práve takýchto oni nechcú a nepotrebujú. Takže, vieš, to je... Kdekoľvek, ale to je to krátkozraké, to, čo tu zaznelo, že dobre, tak zmeníme homogennosť národov, teraz tá Európa sa zmení. Tá taktika, ktorá zaznela, ako Quebec rozložiť, pretože si tam dotiahneme prisťahovalcov, ktorí nebudú mať vzťah tým ľuďom, ktorí tam žijú a ktorí sa snažia o vlastnú nezávislosť a samostatnosť, ako bude naša nasledujúca téma v súvislosti so Škótskom a Slovenskom. A tento príklad, ako uviedol, to je aj príklad pre Európu. A u nás, tí, ktorí najviac presadzujú
aby sa rozkladal ten pôvodný genofond a tie národné tradície. To sú väčšinou zelení, socialisti, liberáli. Tam vlastne, a dávajú si aj do funkcií, tam čerpajú z tej multikulty spoločnosti ako svojich voličov, ako ťažia z tej agendy, ktorú presadzujú a sa tešia, že majú tú politickú pozíciu a moc a prostriedky. A pričom to môže vidieť, smerovať tomu totálnemu krachu. Ale uvediem ešte jeden príklad. To je, znovu to použijem, lebo to je modelová situácia, veľmi poučná, tak ako to použijem aj v súvislosti s Ukrajinou, Severné Írsko. No v Severnom Írsku, Íri, nech by bolo akékoľvek referendum, sa môžu postaviť na hlavu a nič nezmenia, pretože už väčšina je probritských lojalistov. Íri sú v Severnom Írsku v menšine. To sa už podarilo. Darmo je to stále Severné Írsko a hovoríme o Íroch. Ale oni keby si urobili referendum, v ňom nemôžu vyhrať, aj keby prišli do nohy, pretože keď príde druhá strana, ich vždy prehlasuje, lebo už je tam viac probritských lojalistov. A to isté môže nastávať v týchto našich krajinách, a na západe to už nastáva, že sa zmena zloženia obyvateľstva a už tí invazívni imigranti, ktorí prišli, tí budú tvoriť polovicu, väčšinu a už budú určovať oni. A už darmo sa budú nejakí Bretonci, Provensálci, Katalánci, Baskovia, ja neviem, na severe Talianska, na juhu Talianska, hovoriť o nejakých svojich koreňoch, o nejakej svojej histórii, o tom, čo bolo ešte len donedávna pred 20-30 rokmi, keď tu už táto pseudodemokratická väčšina aj s domácimi kolaborantami, zelenými socialistami, liberálmi a podobne, Antifa a podobne, s týmito kolaborantami už budú rozhodovať, ale tí domáci kolaboranti, ktorí im pomáhali, s tými bude takisto zúčtované. To je zase príklad z Libanonu, kde tamojší slniečkári dávali priestor islamským radikálom a dnes si už nemôžu poradiť a museli utekať zo svojej krajiny a takisto sa s nimi zúčtovalo, pretože pre nich sú to neveriaci psi takisto. Takže nikde, všade chýba to poučenie. Poučte sa zo Severného Írska, poučte sa z Quebecu, poučte sa z Libanonu, ako to dopadne, lebo ono to tak dopadne, ak sa neurobi prevencia a protiopatrenia. A to, že na tlačovej konferencii nejakí prestitúti oponujú, Korda to je čestný v tom význame, nejako charakterovalo, to je čestný prestitút. Ten už od 90. rokov pravidelne špiní na túto krajinu, všetko mu prekáža, čo sa týka národno-štátnych záujmov. Tú svoju propagandu a tú mediálnu masáž uplatňuje presne podľa potrieb týchto globalistických snah. Od začiatku, odkedy vznikalo Slovensko a Česko, odtedy bol teda veľký aktivist, on bol vlastne spravodajca Nový a už vtedy v tých 90. rokoch čo najväčšia špinavosť tejto krajine sa dala vytiahnuť, hoci existovala, ale takisto ako sú dve stránky veci, sú aj pozitívne, aj negatívne. Ale ukazujete, jedni fanatici len pozitívne, druhí fanatici len negatívne. Ale pravda je, kde si uprostred. Nie tam hore, ale niekde uprostred, že sú aj negatívne javy, aj pozitívne. A ktoré prevažujú, podľa toho sa teda treba zorientovať a robiť tieto nápravy. Navyše, čo očakávame od týchto prestitútov? To je liaheň týždňa, to je hribové spolky a podobne. Takže čo z toho, že väčšina obyvateľstva v Európe odmieta túto islamizáciu a pribúdanie imigrantov, väčšina obyvateľov Slovenska má tiež takýto názor. A nejaká skupinka novinárov bude pretlačať a rozhodovať o niečom, podľa akých princípov máme žiť a čo máme príjmať, lebo im sa to tak javí, tak nech si otvoria oči a namiesto propagandistickej príručky nech chodia medzi ľuďmi, nech vnímajú tú atmosféru, ktorá je, ale nemusí byť populistická v tom zmysle, že pretože to ľudia chcú a hovoria, ale nájdem si reálne argumenty a stačí len prejsť vedľa do Viedne a už vidíte tie problémy. A takisto sa manipulujú informácie, pretože takisto určití spravodajcovia, ktorí pôsobia vo Viedni, chcú vidieť realitu takú, ako im naordinujú z centrály a tí ľudia, ktorí tam žijú, majú úplne inú predstavu a vnímajú nebezpečenstvo. Takže, a no, kto je to Viedni? Že by ste prekročili hranice zatiaľ, lebo bude to smerovať k tomu, že hranice budú prísne stražené a kontrolované, pretože keď sa cítia krajiny ohrozené. Ale v rámci internetu je komunikácia akákoľvek možná, či obrazová alebo zvuková. Takže sa tieto veci dozviete. Nie, že čo si myslí nejaký Korda alebo nejaký Poskoch z týždňa, ale ako to skutočne vo svete funguje. To nám nemusí Šimečka rozprávať ani nás presviečať Slovenský rozhlas, že to je úplne inak. Pretože
ich možno pristihnúť pri lžiach a zavádzaní. K tej Viedni dnes sa mi ozval poslucháč, a budúci týždeň si ho zoberieme tak na pol hoďku do relácie. 15 rokov robil vo Viedni taxikára a ten má story o týchto prisťahovalcoch a kdejakých, čo sa tam vlastne deje. Skočím ti do toho, lebo keď si to povedal presne človek praxe, hej, 15 pokiaľ rokov. Nie z nejakej stranickej centrály, tak nebude presadzovať nejaký názor, ktorý chce zaujímavá skupina, ale to, čo zažil. A teraz máme nejakého spravodajcu BBC vo Viedni, ktorý mi bude tárať, že je všetko v poriadku. A teraz si poďte, komu mám veriť? Spravodajcovi BBC alebo dlhoročnému taxikárovi? Poďte si, otázka profesionality, to predsa nie je novinár, to je len nejaký zážitok. Ale toto je novinár, spravodajca, ktorý by mal zodpovedne informovať. A zistíte, že je tam diametrálny rozdiel. A povie, môžete si položiť otázku, prečo klame radový taxikár, čo z toho má? A prečo klame spravodajca BBC, lebo ten z toho má ten svoj post a tú propagandu, ktorú musí šíriť. No a tu sa to už narúša, prečo je kríza, pokiaľ ide o mainstream. No je, lebo klamu a zavádzajú. Potom sa nám Šimečka bude rozčulovať za naše koncesionárske poplatky, že čo to je, že na internete, Facebook a tak ďalej si niekto sa hrá na novinára a píše si tam a hovorí nejaké názory a nejaké fakty, veď to majú hovoriť oni. Vy máte mať zalepené oči, keď prídete do Viedne a nevšímať si nič, ale prídete domov a prečítate si Šimečku alebo do Pšinského a oni vám povedia, ako to je vo Viedni. Takže v tom je ten diametrálny rozdiel. Oni už síce sa trasú nad rozpadom toho svojho monopolu, ale oni ho stratili svojou nedôveryhodnosťou. Oni hovoria o svete, aký si oni vysnívali, alebo ho chcú mať nie o takom, aký je. A vťahujú nás do toho bahna všetkých tými svojimi lžami. A ešte majú tu drzosť hovoriť o fake news a o postfaktickej dobe. To teraz stále omielajú, lebo to neustále vidíte, kto klame a toto je fake news a Trump je fake news, ale CNN nie je fake news. No, takže ako, a zase nám vnucujú, že títo sú dobrí a títo sú zlí. A ja len môžem skromne povedať zo svojej novinárskej praxe. To mi od začiatku prekážalo. Už od 90. rokov. Niekto vám už určil, ty patríš do toho klubu, toto sú tvoji a títo sú zlí. Bez ohľadu na to, čo vidíte na vlastné oči. No, inak ďalšia vec je, že vidia to aj oni v tom parlamente, že predsa len títo slnečkári, že tá panika tam vládne medzi nimi. Ja som to videl dnes na tej tlačovke, je to hrozné. Takisto, keď som bol na tlačovke vtedy u Kotlebovcov, tak som videl neviem, či je to neskúsenosť, alebo že má noty a hovorí to, čo má hovoriť a nie to, čo si myslí, ale tú paniku tam vidíte. A teraz ide o to, že treba sa nad tým zamyslieť. A 4 roky, my 4 roky bojujeme s týmto. To je, čo to je proti sláve Božej? Nič. Ja som myslel, že to bude trvať 20 rokov na tomto Slovensku. Našťastie, ľudia sú veľa chytrejší, než som si myslel, že sú. Teda väčšina zbytok proste máme ich, aký máme. A čo je dôležité, a toto povedal aj Krajniak, je, že tie nálepky už nefungujú. Na mňa nikdy nefungovali, na teba tiež nefungovali, však ako pár nás bolo zo začiatku, čo sme to mali na háku, však si hovoríš, čo chceš. Ale ľudia už prestávajú mať z toho strach, prestávajú sa toho báť. Však povie, dobre, tak som proruský, alebo dobre, tak som extrémista. A už to povie verejne a už mu je to jedno. A toto vidíš, že vlastne tie váhy sa prevažujú už na tú normálnu stranu, pretože jediné, s čím oni môžu hrať, a preto Žitňanská, a preto dneska prosím ťa, tam fňukala zase Čúza jedna, že ja to musím nájsť, lebo pozor na ten slovník, lebo to sa musí hlásiť. Hey, ja neviem, čo je Čúza. Ty si nejaký akademický titul použil, sa mi zdalo. Neviem, čo to je za akadémiu, je to akademický titul. To je v Budapešti taká akadémia. Ona dneska povedala, že nesúhlasí s tým, aby sa protiextrémistická novela trestných kódexov zneužívala v politickom boji o voličov Mariana Kotlebu. No, takto, pokiaľ tam zavedieš Čúza, pokiaľ tam zavedieš fašisticko-komunistický zákon a odklepnutí to jak slniečkári, tak Ficovci a tak títo Bugárovci, neviem kto, no, musíš s tým počítať, že každému to bije do očí
a hoci ktorá politická strana to bude, nie že zneužívať, to využije vo svoj prospech. Pokiaľ vyšlapete po slobode, no jasne, že ostatní sa na tom budú priživovať. Veď im hráte do kariet pre Boha živého. Veď on nemusí už teraz nikto z nich dať niečo. Však iba ukážu, že však podrite sa, aké zákony príde. Oni len ukážu. Oni už nemusia nič inšie robiť. Tak zle je na tom tá koalícia. No a to som chcel. Chcel som tu pustiť záznam. Mali sme video a teraz som zistil, že niečo máš a potom to už nemáš. Hej? Mali sme video na stránke, čo bolo vlastne, jak včera povedal tento vezír veľký, Robo, že kto veľa húli, veľa vyplakáva. Hej? A takto reagoval na Sulíka. Citujem, Roba, vo všeobecnosti sa hovorí, že kto veľa húli, veľa vyplakáva, ja nemôžem akceptovať toto vyplakávanie. No a bolo video k tomu a mali sme ho a už neexistuje. A pozrel som sa na stránku tlačovej agentúry Slovenskej republiky, lebo ich video sme embedli, aj stadial to zmizlo. Aj, takže už to tam nie je. Ja neviem, prečo to tam nie je, čo sa stalo. Možno majú technické problémy, možno zajtra sa video zase objaví. Ale toto, čo povedal Fico na kameru, proste zmizlo stadial. Ja neviem, ak to niekto máte, tak, alebo je to niekde na YouTube, prosím vás, pošlite mi linka, aby som to mohol embednúť naspäť ku nám, pretože to video jednoducho zmizlo. Aj, a nie, ani na Tasri, ani samozrejme tým pádom. To bude určite technická chyba, že jeden veľký brat by si takýto zásah nedovolil. No však možno, jasne. Že to bolo pred 89., ale odvtedy takýto zásah by si nikto nedovolil. No, tak dobre, ale mňa zaujíma, že kde to je. Ja kde tomu je to verím, video. Ja som pravidelný čitateľ SME, Týždňa a Denníka N, takže ja tomu verím, že po 89. je slobodný raj. Tak ako jasné, úplne jedno, čomu veríš, to video tam nie je. Rozumieš, pozerám sa na prázdnu stránku. No, čo ti mám na to povedať? Nejaké technické zlyhanie to určite. A ja dúfam, že do rána to nejakým spôsobom sa to tam objaví. No dobre, spravíme to takto teraz. Dáme si jednu prestávku, potom si sa pozrieme na to Škótsko-Slovensko a potom sa ešte pozrieme na nejaké novinky, keď nám zostane čas. Tak vítajte do druhej hodinky dnešnej informačnej vojny a Lubo, než prejdeme k hlavnej téme, ja ešte musím jeden objav povedať poslucháčom. Dneska som si s hrôzou uvedomil, že tretina Slovákov sú leniví, druhá tretina sú hlupáci a tretia tretina sú hovedá. Tento národ, to je odsúdený na zánik. Prečítam vám a desiatky tisíc vás si to už prečítali a tí, ktorí nečítali, tak tam zase neuniknete. Trnavská automobilka PSA Group. Slovakia nemôže získať dostatok zamestnancov napriek priemernému robotníckému platu. Opakujem ešte raz. Nespí, nehrajkaj sa, počúvaj. Napriek priemernému robotníckemu platu 1390 eur. Po pondelňajšej návšteve automobilky dopovedal predseda vlády Robert Fico, podľa ktorého treba otvorene hovoriť o nedostatku pracovných síl, ale aj o tom, že nezamestnaní už nechcú pracovať. No a však článok sa volá, že práca za 1300 eur Slovákom nestačí, radšej budú doma. No, takže tá tretina je lenivá, lebo nepôjde na priemerný robotnícky plat 1390 eur, za neho nepôjde robiť. Tá druhá tretina je sprostá, pretože radšej niekde búcha za 450 eur a nejde za 1390 priemerného robotníckého platu robiť do Trnavy. No a potom sú tie hovedá, to sú tí, čo to nechali ženy, deti a radšej za 1000-1200 libier háčkujú v Anglicku, aj, alebo vo Veľkej Británii, a kdekoľvek v Nemecku a tak. A radšej nie sú so svojimi deťmi, nie sú so svojimi ženami, kašľú na svoje rodiny, lebo on chce za menej peňazí si žiť v Anglicku. Tak si predstav, Lubo, že takáto je bohužiaľ situácia na Slovensku. A konečne to niekto povedal nahlas. Áno. My ďakujeme aj pánu premiérovi, keď pekne povedal o tých priemerných robotníckych platoch. Je to hrozné, že u nás teda ľudia už nechcú robiť za 1300 eur.
1390, a bacha, to je priemerný, to znamená, že niektorý robotník možno zarobí iba 1000 a niektorý 1800, vieš. Ale v priemere je to tesne pod 1400 a tí kreténi slovenskí robia radšej za 450-500 eur niekde a niekde inde. No, zvláštne údaje toto. To neviem, či to nie sú nejaké alternatívne fakty. Nie, podľa mňa. Sú to alternatívne fakty. Podľa mňa. To je moderný termín, hej. Keď chceš niečo zosmiešniť alebo tvrdiť, že to tak nie je, tak to nazveš alternatívne fakty. Toto nie je humor. Podľa mňa sú dve možnosti. Buď to je to, čo som povedal, tretina Slovákov sú lenivé prasatá, tretina sú hlupáci a tretina sú hoveda, alebo sa Ficovi práši z huby. Jedno z toho je pravda. No a ako poznám svoj národ, tak a ako poznám Fica, a nemusel by som ho ani poznať, tak toto sú naozaj nejaké alternatívne fakty, z ktorých niekde čerpal súdruh. Je to zarážajúce, že vôbec niečo takéto sa dostane na verejnosť. A samozrejme ľudia, však čítal som tie reakcie, sú pobúrení týmto bullshitom, pretože naozaj buď si nevedia zohnať prácu, aj keď chcú, alebo musia robiť za tretinu toho, čo Fico tvrdí, že... No ja si myslím, že treba sa nasťovať do Trnavy, tak keď nemajú... Ja za dva mesiace vás vyškolia a pri páse môžeš zarobiť skoro 1400 eur, no tak treba tam ísť. Viem, že stále viac ľudí je na tom bielom prášku, lebo tieto vyhlásenia a tvrdenia, to neviem, to je nebezpečné. To súvisí s nejakými návykovými látkami niečo takéto zo seba dostávať. Neviem, či chodí do klubu Sasky často, čo neviem, čo sa deje, neviem. Oni sa navzájom obviňujú a neviem, či všetci v tom nejdu, lebo to, čo zaznieva z tej politickej pôdy, či je to parlamentná alebo z tých strán, tak tí ľudia naozaj žijú izolovaní v nejakých inkubátoroch a v nejakej svojej beži, lebo to nemá s realitou nič spoločné. A ešte ich v tom utvrdzujú títo prostitúti mainstreamu. Takže ako je to povážlivé. Tak... Ja takto, všetci tí, ktorí ste toto čítali alebo ste to teraz počuli, neberte nás za slovo. Ja som iba prečítal, čo povedal Robika. Neberte ma za nič, že budete dávať zajtra výpovede a budete utekať do Trnavy, lebo už som počul niektorých, čo tu robia v Bratislave, v Volkswagene, že radšej pôjdu teda tam robiť, ak je tam dvakrát toľko peniaz, lebo v Volkswagene dostáva nejaký 600-650. Ale takže to nerobte, najskôr si zistite teda, že či naozaj vám dajú v Trnave 1390 eur, a keď budete mať podpísanú zmluvu, nejakú budúcie zmluvu alebo niečo, tak potom si dajte výpoveď. Alebo tejto informácie by som ja zase dvakrát neveril, ale možno to je pravda, možno to sú slušovice, vieš. Toto. Ale priemerný plat, to je vždy ako štatisticky... Nie, pozor, toto nie je, že priemerný plat v Peugeote je 1000, priemerný robotnícky plat. Priemerný robotnícky plat, lebo aj priemerný plat v Bratislave je vyše 1200 eur. Neviem, kto ich má, koľko Bratislavčanov má vyše 1200 eur. No jedno viem, len z osobnej skúsenosti, ale nie z mojej vlastnej, pretože ja som takýto plat v televízii nikdy nemal, ale viem, že tí prestitúti, ktorí sa snažia, a tí, ktorí ste videli vo Večere s Havranom, tak tí majú takéto platy, to áno, títo verní prisluhovači a propagandisti. No a potom viem si predstaviť, že priemerný plat v banke môže urobiť aj bývalý predseda parlamentu Hrušovský, ktorý bude v správnej rade, či v dozornej rade Eximbanky. No tak keď si zoberieme tieto priemery, no tak nepochybne vyjde krásny priemerný plat na hlavné mesto, len je to blúd. Pretože ako nie každý je v dozornej rade, v správnej rade, nie každý je vo vrcholovom manažmente, nie každý je špičkový ITčkár, takže alebo v nejakom exkluzívnom zamestnaní, no ale priemerný plat, takže aj priemerný robotnícky plat asi sa takto dá vyrobiť, že je to krásna suma. Kto z nej žije? By som chcel vedieť percentuálne, koľko ľudí žije, či už z tohto priemerného robotníckého platu v rámci teda tejto profesie, a koľko ľudí v Bratislave žije z 1200 eurového platu. Jeden teda. Je ďalšia možnosť je, že to, ja som nad tým rozmýšľal, alebo zase Fico by neplácol zase hociaku, zavádzať to on vie, ale zase klamať rovno nebude do kamier. Možno to je tak, že keď pôjdeš tam robiť na živnosť, tak ti dajú nejakých 1200-1300 eur.
S tým, že keď si poplatíš zdravotnú a všetky odvody, a odvody, keď si poplatíš, tak zostane. No nejakých 800 ti možno zostane, ja neviem, hej, alebo 750. Takže takto ako možno áno, možno tak, keď máte prvý rok, tý, že si spravíte novú živnosť a prvý rok to máte nejaké odpustené, tak ako vtedy sa to možno vyplatí, ak to je na živnosť, ja neviem, ja len špekulujem teraz, že ako by to mohlo byť pravda. No ale druhý rok samozrejme vás tak osolia, že sa z toho viete čo. Dobre, Ľubo, poďme sa pozrieť teda na tých Škótov, lebo začínajú vystrekovať rožky, oni teda nechcú žiadnu, chcú opäť si, sa vyhrážala, nie je tá premiérka, že ich núti Londýn k ďalšiemu referendu vystúpení. Predsednička škótskej vlády Nicola Sturgeonová prišla s tým, že je tu podnet na druhé referendum. Dávame to do súvislosti s tým, že my sme to včera naznačili, a to v súvislosti s filmom Matice slovenské, a dotkli sme sa teda vlastenectva a nejakej štátnej nezávislosti a pohľadu na históriu, kto vám určuje, ako máte vnímať históriu, ako máte uvažovať a čo je vlastenectvo, čo nie je. No a Škóti už raz teda mali to referendum o svojej nezávislosti, kde stúpenci nezávislosti teda prehrali o 10%. A rozhodli sa zotrvať v Spojenom kráľovstve, ale situácia sa zmenila tým, že teda britská vláda a referendum o Brexite priviedlo britskú vládu k tomu, že sa snaží o vystúpenie z Európskej únie. No ale Škoti to vnímajú negatívne a tým teda vlastne, že tým dôvodom malo byť, že zostaneme v Británii, ale to preto, že potrebujeme vlastne Európsku úniu z ekonomického hľadiska a prístup na európske trhy, hoci Škoti viac vyvážajú do Anglicka a zvyšných častí Veľkej Británie ako do samotnej Európskej únie, ale vlastne spojili tú svoju nezávislosť alebo tie svoje národno-štátne záujmy spojili s tým, že dobre, nevystúpime z Veľkej Británie, ale tým pádom sme v Európskej únii. No ale v súvislosti s Brexitom to vyzerá, že po odchode z Európskej únie Škoti zase uvažujú, že no, ale im viac vyhovuje teda, aby zostali v rámci Európskej únie, takže plánujú teda opäť si urobiť referendum s tým, že by vystúpili z Veľkej Británie a boli akýmsi nezávislým štátom, ktorý zase ale automaticky nemôže byť súčasťou Európskej únie, ale zase musí prejsť tým procesom prijímania. Ale takže sa môže stať, že budú niekoľko rokov ani tam, ani tam. Ani tam, ani tam. Áno, prišli aj médiá hlavného prúdu, že sa im môže stať, že nebudú ani v Británii, ani v Európskej únii, ale s tou vyhliadkou Škoti sa teda spoliehajú, že po úspešnom referende sa vyhnú Brexitu a budú mať konkrétne rokovania s predstaviteľmi Európskej únie a udržia si svoju pozíciu v rámci Európskej únie. Tu ide o tú podstatnú myšlienku. Škoti to vnímajú, že to je pre nich je to výhodné. Teda toto je ich vnímanie vlastenectva a nezávislosti, že nesúhlasia s Brexitom, nevidia perspektívu Veľkej Británii, takže prostredníctvom referenda sa chcú osamostatniť na druhý pokus. A hoci tedy boli tiež reči o tom, že bolo zmanipulované a podobne, ale jednoducho teraz najnovšie prieskumy ukazujú, že 60% voličov by už bolo za nezávislosť Škótska, ale súvisí to samozrejme s Brexitom, pretože keď hlasovali o Brexite, tak boli za zotrvanie v Európskej únii. Ale na princípe škótskeho vnímania vlastenectva a nezávislosti vidia túto cestu. Čiže v rámci Európskej únie. Áno, iné krajiny, ako sa chystajú napríklad Holandiania alebo Francúzi, ak teda zvíťazí Wilders alebo Le Penova, alebo rôzne nálady v krajinách iných európskych, napríklad aj v Taliansku, tam sa to týka eura, jednoducho svoju budúcnosť ani tak nevnímajú už v rámci existujúcej Európskej únie alebo tej európskej štruktúry, ktorá funguje. To je ich pocit vlastenectva nezávislosti. Škótsky teda spočíva v tom, že oni teda vnímajú ako v rámci Európy to svoje zotrvanie, že to by bolo teda výhodné pre nich. Ale ten prístup zrazu, my máme tie skúsenosti, keď sme sa my usilovali o nezávislosť, tak bolo to veľmi kritizované. Pretože to odporovalo tej koncepcii národných štátov. Nepotrebovali národné štáty, ale všetkých pekne pod bruselskú kuratelu. A boli tie obavy, že dojde dokonca ku konfliktu, bude to balkanizácia, neprežijeme a podobne všetky tieto hrôzy.
prežili sme ani žiadnej občianskej vojne medzi nami a Čechmi, Moravanmi a Slezanmi nedošlo. Ale tu je zase iný prístup. Tu je zaujímavé, že tej oficiálnej propagande to škótske vlastenectvo a nezávislosť ako si vyhovuje, pretože je súčasťou euroagendy. Lebo do tej doby, kým sa neodtrhnú a nevstúpia do Európskej únie a potom už to nebude vyhovovať. No, a takže táto kalkulácia im vyhovuje, pretože je to tlak na Brexit, je to tlak na Britániu, ktorá teda v tomto štádiu vypovedala poslušnosť. Čiže tu je zrazu snaha o nezávislosť a nejaké upevňovanie škótskeho vlastenectva ako niečo pozitívne, čo zase iným národom sa veľmi v danej situácii nepriznávalo, pretože bola iná koncepcia. Toto je proeurópska, takže je v poriadku. Ale napriek tomu londýnsky primátor Sadiq Khan, lejbrista, ale vieme Sadiq Khan, kto je, sa vyjadril, že to hnutie za nezávislosť... Počkaj, nepomielil si sa, lebo to znelo, to meno znelo, ako keby to bol starosta Dubaja. Nie, nie, to je typický Londýnčan a Angličan, Sadiq Khan, samozrejme, takže lejbrista. Viac netreba, viac k tomu netreba hovoriť. Zaspal som dobu, ja sa ospravedlňujem. Áno, nebudeme predsa posudzovať podľa mena, to by bolo krajne nekorektné. No a jednoducho tento primátor Sadiq Khan zrazu vyčíta Škótom, že tieto ich snahy o nezávislosť sú rovnaké ako Brexit alebo voľby Trumpa. Že podľa neho nie je rozdiel medzi nacionalistami, ktorí sa snažia rozdeliť škótsky a anglický ľud a tými, ktorí sa nás snažia rozdeliť na základe nášho kultúrneho zázemia, rasy či náboženstva. A dokonca teda sa vyjadril, že to nové referendum o nezávislosti Škótska je rovnako destabilizujúce ako tieto negatívne javy podľa neho, ako Brexit a zvolenie Trumpa. No ale škótski patrioti okamžite reagovali s tým, že áno, že Sadiq Khan síce hovorí o predsudkoch, v tom by mal pravdu, ale sa mýli, keď porovnáva stupencov škótskej nezávislosti s Brexitákmi alebo s Trumpom, lebo jedine Škótska národná strana je zásadovou a silnou opozíciou proti britským snahám o Brexit. Takže tu sa zase paradoxná situácia, tu sa vlastne škótski patrioti dostávajú do pozície záchrancov európskeho vnímania v rámci Británie, ale Sadiq Khan im niečo takéto vyčíta, pričom paradoxne... No ale lebo potom už nie sú patrioti, potom sú už iba eurohujeri predsa, nie? No z tohto pohľadu to, áno. To, lebo to ja môžem o sebe povedať, že som 20-ročná fotomodelka, stále to nemusí byť pravda, pokiaľ však moje činy a výzor samozrejme a všetko ostatné hovorí o niečom inom. Takže ako on sa môže nazývať patriotom, ale on je v podstate eurohujer. No a z tohto hľadiska sa teraz pozeráme na to vlastenectvo alebo tú nezávislosť. To je škótska predstava. V poriadku, tak nebudeme to brať škótom. Vnímajú takto svoju nezávislosť a takto ako záujmy svoje... Nie, zase zle hovoríš, pretože oni nebojú za svoju nezávislosť ako takú. Oni chcú nezávislosť teraz na Londýne, ktorý chystá Brexit. Veľký ano. Rozdiel. Lebo keby boli patrioti, tak by chceli nezávislosť na všetkom, na každom. Ani. To si zase ekonomicky uvedomujú, lebo ekonomicky Britániu potrebovali. Ale teraz sa zase nadiejajú, že ekonomicky ich môže spasiť Európska únia a voči Británii sa chcú vyčleniť. Historicky to zase môžeme chápať. Jasne, tieto historické účty medzi Írmi, Velšami, Škótmi a Angličanmi, to sú teda historické rány a napriek tomu, že tá Veľká Británia fungovala teraz ako fungovala, napriek tomu, že prišla s Brexitom, tak predsa len historicky to tam rezonuje a z času na čas to vypukne, hlavne Íri a Škóti. Íri takisto teda kalkulujú s tým Severné Írsko, že v súvislosti aj s Brexitom, že takisto by Írsko mohlo požadovať nejakú nezávislosť tým, že nechce byť Británii, ktorá nebude spolupracovať na európskom projekte. Ale to sú, ako ty povieš, eurohujery, kalkulácie, ale zároveň to je také staronové vybavovanie si účtov s Britániou a tlak na Britániu. Alebo vyjednanie si určitých lepších podmienok aj v rámci Británie. Škoti sa obhajujú, že ten pekný termín občiansky nacionalizmus. No našich propagandistov by asi zvrtlo ako kusy šimečka a spol, lebo vždy je občiansky princíp a národný princíp. A dávajú to do kontrastu. A Škoti si povedia, že my chceme nezávislosť, ale my sme občiansky nacionalisti
A teda zdôrazňujú, že nie sú sektársky, že by sa chceli vyčleniť len sami pre seba. Tu je ten európsky moment. A zároveň sú inkluzívni, to znamená, chcú byť súčasťou niečoho. Ale nie Británie brexitovej, ale súčasťou Európskej únie. A čo je zaujímavé, tá forma vlastne toho občianskeho nacionalizmu je v takej podobe, že oni sa obávajú, že oni sú aj súčasťou vlastne anglických aktivistov, ktorí sú proti brexitu, ale aj ázijských a východoeurópskych aktivistov v rámci Británie, ktorí sú proti exitu. Takže a navyše, že ako nezávislé Škótsko by ďalej tesne spolupracovalo s Britániou. No veď nič inému neostáva. Preto aj ja som zdôrazňoval, že keď sú aj vlády, ktoré vychádzajú zo svojich záujmov, alebo sú tradicionalistické, alebo obhajujú svoje vlastenecké záujmy, to neznamená, že sa izolujú a teraz nikým nebudú spolupracovať, pretože na tú spoluprácu sú odkázaní. Ale snažia sa presadzovať do takej miery, ako je to možné, vlastnú nezávislosť. Podľa Khana, čo je zase zaujímavé, že taký ako Sadiq Khan vyčítajú ostatným teda nejaký ich patriotizmus alebo nejaké vlastenectvo a, alebo snahu o nezávislosť, pričom ich tiež spájajú určité prvky s ich etnikom, s ich náboženstvom. Lenže dá sa to šikovne zaobaliť do toho globalizmu alebo do tej európskej myšlienky, pretože v nej môžu vlastne upevňovať tú svoju pozíciu. Takže veriť Sadiqovi Khanovi, že on je nejaký laborista, neviem, no kto chce, nech mu verí, ale je to súčasť multikulty procesu a rozkladu ako takého, nielen Anglicka, ale aj samotnej Británie. Ale ako hovorím, tie vzťahy Velšania, Íri, Škoti, to je tiež samostatná kapitola v rámci impéria, britského impéria, ktoré je a zotrváva impériom. No a Khan vyčíta teda Škótom, že oni považujú Londýn za nepriateľa, ale oponujú Škoti, že nevnímajú Londýn ako nepriateľa, ale majú mnoho spoločného, ale chcú tú svoju nezávislosť a rozhodovať o sebe. Takže aj premiérka Škótska Sturgeonová sa oprela do Sadiqa Khana, tam už asi padá politická korektnosť tým, že nemá múdre vyjadrenia a že uráža všetkých Škótov, ktorí podporujú nezávislosť. Takže tá myšlienka tej nezávislosti v rámci Škótska je silná, aj tá myšlienka nejakej vlastnej cesty, ale ako si naznačil na začiatku, je to svojím spôsobom také eurohujerské. A bude zaujímavé, ak bude teda vypísané druhé referendum o nezávislosti a ako dopadne, keď teda podľa týchto ukazovateľov to bolo nedávno. Nie, teraz to nechajú prebehnúť tak, ako to nechali, preto len to nebudú manipulovať, takže teraz no. To bude... Tu je to podozrenie, teraz im to vyhovuje, lebo je to je práve to považujem. No to majú jednoduchšie teraz. Agendy. Takže teraz sa táto myšlienka môže podariť, realizovať. Ale tu je ten základný princíp. Tak buď som za nezávislosť a som za zvrchovanosť, za akúkoľvek cenu, teda aj za určité ekonomické ústupky, alebo teda nie som a v prvom rade je tá ekonomická prosperita a prispôsobím sa tej situácii. A ďalšia vec je zase to smerovanie, že teda som ale za nie, svoju, lebo oni iba chcú trčať z iného zadku, to je celé. No, teraz si mi to ukradol. No tak potom nemôžem zase sa, keď mám dosť už britského impéria, tak sa nebudem zase pchať do bruselského impéria, ale to môže byť len ako nápad na Britániu, že chceme ešte lepšiu pozíciu v rámci Británie, ktorá funguje teda vlastne ako impérium, dá sa povedať, hoci Škótsko má jasne vlastný parlament, vlastnú vládu a podobne. Čiže to môže byť aj nátlaková akcia. A keď to porovnáme teda s tým vlastenectvom alebo snahou o nezávislosť, tak to súvisí so všetkým. To súvisí s kultúrou, to súvisí s jazykom, to súvisí s pohľadom na dejiny, to súvisí s politickými predstaviteľmi, ktorí majú presadzovať, nehovorím, že hlava nehlava na základe ísť do konfliktných situácií, ale myslím vojenských, pretože to by bol presne ten obraz, ktorý oni potrebujú. Pozrite, jednotná Európa, kozmopolitná, globalistická, aj celý svet je riešením, pretože národné vlády nie sú schopné sa dohodnúť a nie sú schopné realizovať myšlienky nejakej spolupráce. To je ich zbraň. Tým práve im treba vyraziť tú zbraň, že sú schopné sa dohodnúť, sú schopné komunikovať aj určitým kompromisom, ale odmietajú diktát, aby im niekto mimo ich záujmov a mimo ich priestoru geopolitického zvonku diktoval, ako to má vyzerať. No a my sme si teraz spomínali tú akciu,
ktorá sa rozpútala na Slovensku, to je pohľad na vlastnú históriu. Tak ako hovoríme, sú pozitívne kapitoly, negatívne kapitoly a základ je sa z nich poučiť, priznať si určité veci, ale zase nie jednostranne vnímať tak, pretože to niekomu vyhovuje vzhľadom na súčasné vnímanie, povedzme si, tej agendy, ktorú potrebujú. A to je dehonestácia národného štátu, dehonestácia tradícií, akýchkoľvek pôvodných hodnot, pretože pripravujeme nový svet, nový svetový poriadok. Tam sa nám tieto veci nehodia. Veľké rozhorčenie vyvolal ten videomateriál Matice slovenskej D 14. marca, ako sme včera spomínali, a vyvolal to protesty židovských organizácií na Slovensku, kde v tom spoločnom vyhlásení, a nie to prvýkrát, keď obvinujú Maticu Slovensku, že sa snaží o rehabilitáciu zločinného režimu fašistického štátu z rokov 39-45. No na čele týchto výhrad a toho hnutia je... Ale Lobo, ja som to videl, ja som z toho nemal taký dojem, ako úprimne teraz, ako každý vie, kto ma pozná, že ja na slovenský štát nemám žiaden názor, ako nejaký vyhranený, či už taký, alebo taký. Ja som si to pozrel tak, akože vrajím dobre, však pozrieme sa, že čo teda tam vymysleli a čo je na tom také hrozné. A ja som tam nevidel nič také revizionistické. Tam skôr išlo o to, že keby nebol, tak ako by to asi mohlo dopadnúť. A to bolo celé. Je to na diskusiu, ale čo sa stalo? Ale oni netvrdili, že a keby nebol tak proste, alebo toto, alebo že to nie je pravda. Nič tak, tam nie sú žiadne tvrdenia. Tam len sa pozreli na to reálne, že dobre, keby to nebolo, čo by sa mohlo eventuálne stať alebo nestať. Ale to video netvrdí nič, ani nie je dôkazom ničoho, ani nepopiera nič. Chápieš? No, to sú výmysly, čo oni hovoria. Úplne iný názor, toto, čo ty hovoríš, má prezident židovskej humanitárnej organizácie Bnaj Brit. Tak pozeral asi niečo iné. No. Ten názov krásny, synovia zmluvy, pričom je to vlastne, my sme mohli povedať na etnickom princípe Slobodomurárska lóža, pretože prijíma len Židov a má názov Tolerancia. Je to veľmi pekné, že je synovia zmluvy sú takýto tolerantní. No áno, ak si Žid, tak tam môžeš ísť. Ak sebe sme tolerantní. Veď to hovorím, že kritériá pre nezávislosť a nejaký patriotizmus pre niektorých platia, pre niektorých nie, pre nás platia. Vy nemusíte sa zaoberať týmito vecami, vy máte poslúchať. Takže aj v tomto pohľade na históriu máme počúvať. A potom sa môžeme baviť o zločinoch, o fašizme, ale najprv si objektívne sa snažíme debatovať o každej našej historickej kapitole a nie, že na základe tejto kapitoly sme my tí najhorší, ktorých treba neustále fackovať a pripomínať, že toto ste mali v histórii, lebo komukoľvek môžeme vyťahnuť z histórie čokoľvek. A tak ako hovorím, táto lóža mala iný názor ako ty. A ako hovoríš, Matica Slovenska sama vyhlásila, že tento videofilm do 14. marca nie je historickým dokumentom a vytvorila ho preto, aby poskytla slovenskej spoločnosti iný pohľad na tieto spomínané udalosti. A ten iný pohľad sa podľa mienky Matice snaží byť objektívny, pretože na jednej strane berie do úvahy utrpenie nevinných Židov a ďalších občanov na Slovensku aj v celej Európe a na druhej strane berie do úvahy to, že sa vtedajší politici pokúsili zabrániť rozdeleniu Slovenska medzi susedné mocnosti, čo reálne hrozilo. A tento film, teda text tomu filmu, je kolektívnym dielom viacerých matičných historikov. A Matici, aspoň podľa jej oficiálneho vyhlásenia, nešlo o to oslavovať, ale klásť alternatívne otázky. No výsledok je taký, že Matica Slovenska stiahla toto video z YouTube a nezdieľa ho ani na svojej webovej stránke. Otázka neznie, že a teraz čo, máme obdivovať slovenský štát alebo ho kritizovať, alebo zavrhovať? Nie. Hovorme o ňom objektívne, nesypme si len popol na hlavu, že my sme najväčší židobíci asi v histórii, pretože toto vytvárajú u nás médiá, to vytvára Bnaj Brit a jeho poslušní redaktori, hlavne v plus 7 dní najčítanejší tzv. Slovenský týždenník, ktorý pravidelne každý týždeň od autora, veď buďme konkrétny, Peter Getting, ktorý dostáva aj rôzne ocenenia z týchto organizácií, kde sa pravidelne útočí na túto históriu a vytvára sa akýsi pocit viny, že držte hubu a krok, pretože toto ste mali na svedomí. Takže nemôžeme o týchto veciach otvorene hovoriť, lebo tak ako ty si povedal, teba to neoslovilo, že je to glorifikácia a že máš obhajovať niečo.
Len to kladie určité otázky. A nikomu sa nepáčia ani tieto otázky. Ja no ale teraz... ešte, keď už si kamarát s týmito kdejakými spolkami slobodomorársko-židovskými, tak im odkáže, že ja som nič neurobil. Ja nemusím počúvať ich srágory, proste si ich bullshity. Ja som nič neurobil. Hej. Ani ja, ani moji rodičia a nech mi dajú pokoj. Ja nebudem počúvať takéto reči, pretože pre mňa je to zbytočné. Ja som to povedal v jednom videu, čo som robil, že ja nebudem za to, že Nemci vyvraždili toľko Slovákov, ja predsa nebudem nenávidieť 20-ročné nemecké dievča, veď nie som šialenec pre Boha živého. Rozumieš? Toto na mňa tieto veci neplatia, ako nech si hovoria, čo chcú. Ja som nič neurobil. Keď ja urobím, potom im môžete vytýkať a môžete so mnou robiť si, čo chcete. Ale ja som nič neurobil, ja nebudem počúvať takéto bullshity. Na mňa toto neplatí. Ja som nič neurobil. Môžeme klásť otázky, diskutovať. Lebo ešte to chcem povedať. Lebo tu mi budú určovať, ako mám myslieť a nemyslieť ľudia z iných národov a potomkovia alebo deti eštebákov, rozumieš, ktorí zničili 100 000 rodín. A v týchto v 50. rokoch povraždili koľko ľudí. A títo mne budú niečo rozprávať. Ja nebudem počúvať tieto reči. A každému doporučujem, že kto, ak si nežil za druhej svetovej vojny a nevraždil si, tak to nepočúvaj, pretože to nemá s tebou nič spoločné. No a tu sa dostávame k princípu, teda nejde len o samotný film, pretože od samotného filmu sa dostávame k Matici slovenskej. Je potrebná, nie je potrebná. No a máme tu v poslednom čase aj na našej alternatívnej scéne máme mnohých ľudí, ktorí sú nadšení Eduardom Chmelárom, pretože áno, trefne popisuje problémy, ktoré sa dejú v medzinárodnej politike, problémy, ktoré sa dejú v súvislosti s jednotlivými agresiami, s americkou zahraničnou politikou, aj s politikou Izraela, aj s našou domácou scénou. Ale Chmelár má svoju určitú minulosť. Niektoré veci môžu byť teda ako vnímané, že to je alternatíva, to je kritika súčasného systému. Ja len tvrdím, že máme aj kritikov, ktorí vytvárajú účelovú opozíciu, aby nebodaj opozície, ktorá by systém nešetrila v ničom, aby nebodaj nebol priestor pre týchto ľudí. Ale máme tých svojich, ktorí síce kritizujú, majú výhrady, ale je to v rámci toho pluralitného ringu a v podstate nič v tých zásadných našich veciach sa ani tak veľa nezmení. No a Eduard Chmelár si teraz podal Maticu Slovensku. Dostaneme sa teda k tým jeho vyjadreniam, aj k jeho pôvodným vyjadreniam, ako začínal. A hneď na začiatok musím povedať, tu nejde o obhajobu vedenia Matice Slovenskej, o inštitúciu ako takú, jej prínos a potrebu aj v súčasnej dobe. Pretože práve v tom tlaku, ktorý dnes existuje, či sú to imigrantské vlny, či je to multikulturalizmus, či je to LGBTI, či je to globalizmus a rôzne tieto neomarxistické, neoliberálne koncepcie, tak ako oni majú svoje inštitúty, organizácie a pôsobenie, no tak isto má právo mať aj komunita inak uvažujúca, daný štát, ľudia, ktorí majú vzťah k svojej krajine, k jej histórii a k jej koreňom, takisto majú právo mať svoje inštitúcie. Už keď si financujeme slovenskú televíziu, čo predvádza, tak si môžeme financovať aj Maticu Slovensku. Ale to neospravedlňuje jej vedenie, ani predchádzajúce, ani súčasné, ani spreneveru hospodársku a riešenie týchto vecí, ani predstaviteľov, ktorí nie sú prínosom, nie sú ukážkou morálky a etiky, ale princíp samotnej inštitúcie a jej fungovania. Eduard Chmelár sa vyjadril, a toto je, dostaneme sa teda k tomu, ako si v niektorých veciach protirečí, ale najprv treba vždy začínať s tým, ja nič, ja muzikant. Ja to myslím dobre, len mám takéto výhrady. Pretože... Myslíš, ako ten článok napísal, že hneď na začiatku, že Slobodný vysielač nie je moja šálka kávy? No, napríklad, hej, ale som alternatíva. No, ale tak nebude v tomto smere. Pretože, poviem to hneď na začiatku, Chmelár nech si píše, čo chce a môže argumentovať, ale jednoducho vždy mu bolo cudzie v tej svojej politickej činnosti, vždy mu bolo cudzie vzťah ku krajine, k národu, k tradíciám, pretože vždy to pomaly spájal s nejakým ultranacionalizmom, fašizmom, odkazom na slovenský štát. Veď dodnes chodí po ulici 14. marca, drží sa tam s Havramnom a s Beňovou. V poriadku, na to obdobie môžu mať svoj názor,
A v tomto názore sa môžu zhodnúť. Ale v mnohých iných veciach, pokiaľ je skutočne kritický k súčasnému systému a k tej agende, ktorá sa presadzuje a propagande, tak s týmito ľuďmi sa spája na nejakom protifašistickom boji, ale tí ľudia sú rovnakí ako fašisti a ešte horší. To, že ešte nikoho nezabili, to neznamená, ale to, že majú ten spôsob uvažovania a vnúcovania, ten tam je. Ten je aj bolševický, aj fašistický. No ale vrátim sa k Chmelárovi, keď píše v súvislosti s Maticou a s týmto filmom, pretože vždy si rád kopol do týchto vecí, ktoré sa týkajú podľa neho akéhosi prehnaného alebo zvráteného vlastenectva. Ale začína, ako hovorím, ako muzikant. Od malička som mal veľmi blízky vzťah k Slovensku, vštepovaný rodičmi, učiteľmi, chápanie kultúry, krajiny a viedol som k láske k Slovensku aj svoje deti. Nevtlkal som im do hlav nacionalistické frázy. To by bolo zaujímavé si porozprávať o tom, čo je nacionalistická fráza a čo nie. A že teda bol taký presvedčený dokonca, že s ďalšími kolegami zakladal miestny odbor Matice slovenskej v Pezinku. Ale už v prvých týždňoch jeden z týchto jeho kolegov vystúpil s tým, teda, že nemôže byť v organizácii, ktorá namiesto pozdvihnutia slovenskej kultúry venuje sa štvaniu proti Čechom, Maďarom a Židom. A že on vtedy tento jeho krok považoval vo svojom mladickom zápale za unáhlený. Dnes viem, že som bol prezieravý, tvrdí. To je opäť také stanovisko, ktoré sa dlhodobo pestuje v týchto našich médiách, ale tých, ktoré slúžia vždy iným záujmom, len nie tejto krajine. Ako keby Slováci mali nejaký komplex, máme mať komplex viny, pochopiteľne, ale iný komplex, že nám niekto ubližuje, že sme teda obeťou niekoho. Ten komplex tam nemusí byť. Stačí sa pozrieť do kultúry. Ako takisto si môžeme rozobrať vzťah, tiež niečo všeobecňujem, ale systému. V rámci čechoslovakizácie, ako sa určitá časť českej elity, ak nepatril aj Masaryk, správali k Slovákom, preto vzniklo autonomistické hnutie. Časť Maďarov, zoberme si v uhorský prístup, aký bol po 1848. A takisto ako sa židovskí obyvatelia správali k Slovákom a na čom sa podieľali a podobne. Čiže každý si tu môžeme z histórie vybrať a riešiť určité problémy, ale toto je vždy jednoznačný prístup. Tí Slováci sú tí zlí, tí, ktorí sa sťažujú, tí, ktorí sa stávajú do obeti a všetci ostatní sú okolo nich neviniatka. V živote sa ničoho voči nim nedopustili. Ten pocit by asi nevznikal, keby tomu nepredchádzali veci, ako hovorím. Či to bola maďarizácia, či to bola čechoslovakizácia, či to bola bolševizácia a podobne. Ale pokračujeme ďalej. Tak vtedy bol zapálený Matičiar, ale teraz zistil, že to bolo veľmi prezieravé. No a vyčíta Matici, že sa v rámci svojho politizovania už nikdy nevzdala takých tém, ako vyjadrovala sa k NATO, EURu, takzvanej bratislavskej kaviarni, takzvanej, aby som povedal, bratislavskej kaviarni, a nezastavila sa ani pred vyhláseniami k zloženiu vlády. Prečo by sa Matica nemohla vyjadrovať k takýmto zásadným veciam? Takto, nemusí sa vyjadrovať, pokiaľ tieto veci sa netýkajú slovenského národa. Lenže keď čokoľvek si vymenoval, sa slovenského národa týka, bohužiaľ. Práve. No a vyčíta je, že inklinuje k nacionalistickým stranám. Neinklinuje k neoliberálnym ani k neomarxistickým. Je pochopiteľne, kto... Už len, vieš čo, ale mal by si, normálne mal by si Edovi napísať, že počúvaj, že už v názve je odpoveď. Hej? V názve tej inštitúcie je odpoveď. Na všetky ale tvoje otázky. Ale ospravedlňujeme vedenie, lebo samozrejme, že sú oprávnené výhrady. Ktokoľvek môže oponovať. Pozrite sa, čo tam stváral Markuš. Pozrite sa neskôr, aké vedenie, čo tam predvádza určitým spôsobom. Aj súčasný predseda Tkač. To nie je o ospravedlňovaní vedenia, pretože takisto môžete... Teraz Bielý dom bol doteraz svätý a bol nedotknuteľný, ale zrazu je tam Trump, tak je zle. Takže nejde o Bielý dom, ale o konkrétny... Čiže Bielý dom je potrebný, americká zahraničná politika je potrebná z ich pohľadu. Len ide o to, že či je tam Trump, alebo je tam Obama, alebo kto tam bude, akú agendu bude presadzovať. Tak aj k tomu sa vrátim ako inštitúcii, ktorá je potrebná, ale dajme tomu s iným vedením a s iným zložením. A Chmelár teda pokračuje ďalej. Za čistú provokáciu považujem, že vydavateľstvo Matice slovenskej vydalo v roku 2009 zbierku básni Radovana Karadžiča, a to v čase, keď bol v Hágu súdený za vojnové zločiny v Srebrenici. My sme sa už bavili aj o Karadžičovi, bavili sme sa o Srebrenici. Ja by som nebol taký jednoznačný, že Karadžič je to zlo a Srebrenica bola presne tak, jak to tvrdia oni. Chmelárovi určitá propaganda
je terčom kritiky a v určitej propagande im verí. No a potom hovorí o škandaloznom videu o slovenskom štáte. A konštatuje, že Matica slovenská je historický relikt, štátom vydržiavaný anachronizmus, ktorý je nielen zbytočný, ale v niektorých rozmeroch svojej činnosti vyslovene škodlivý. A že Matica slovenská mala nezastupiteľné miesto v našej spoločnosti, keď bola celonárodnou inštitúciou, keď sme nemali štátne a politické orgány, keď nebola akadémia vied, národný archív a podobne. Ale podľa neho dnes už Matica slovenská nie je celonárodnou organizáciou, ale štátom vydržiavanou lobistickou skupinou nacionalistických a extrémistických síl. No, lebo ja ťa to preruším, pretože k tomuto musím povedať svoje. Ja som mal na gymnáziu profesora, učiteľa slovenčiny a to bol taký Slovák, taký, vieš, presne, a Matica slovenská. Furt toto ti hučalo do nás tieto. A ja som, čo, a mňa to nezaujímalo absolútne, rozumieš, somary niečo, ja viem, 19. storočie. Hlúposti, koho to zaujíma, hej? Samozrejme, lebo proste, bavíme sa teraz pred 89. Svet bol, aký bol. Myslím, že bol mier a neboli problémy. A tá situácia stále je. A ja si aspoň, samozrejme, však potom som počul kroky v hlave a nejaký rozum mi došiel v priebehu ďalších rokov môjho života. A keď som sa samozrejme pozrel normálne už potom na tú Maticu Slovensku. Ona v takýchto obdobiach, ako je aj toto, tak dobre, vydávajú niečo, robia niečo, veď ako ono je to v pohode. Ale keď sa pozrieš do histórie Slovákov ako národa, tak keď bolo zle a keď sa lámal chleba, tá Matica tam vždy nejakým spôsobom pre ten národ urobila kľúčové veci, čo už nikto iný nechcel urobiť. A preto ja si myslím z historického hľadiska, ale aj z hľadiska do budúcna, pretože svet je, aký je, že tá inštitúcia má opodstatnenú existenciu. Pretože my si teda odstraníme akúkoľvek historickú a tradičnú buď už spomienku alebo inštitúciu a môžeme rozvíjať odkaz súčasnosti, alebo si postavíme nejakú multikulty radu a začneme po novom. On napríklad navrhuje v tomto svojom traktáte proti Matici, že bolo by účelné teda vzal by sa bez Matice a zjednotiť slovenskú spoločnosť volaním konventu o budúcnosti Slovenska, na ktorom by tí najexcelentnejší predstavitelia a predstaviteľky nášho ducha a mysle, tí najvýznamnejší vedci, umelci, mysliteľia a morálne autority sa zaoberali súčasnými výzvami. Ja sa obávam, že... Tu sa ťa spýtam, otázočka len taká z postrannej čiary, ako diváka. A tieto autority budú to Slováci alebo budú tam aj z iných národov? No, to som chcel povedať, že kto vyberie tých najexcelentnejších predstaviteľov? Nie, mňa zaujíma, či tam budú iba Slováci o tom, v tom komente, alebo tam budú aj zástupcovia iných národov. To tam nie je uvedené. Ale bavíme sa o Matici slovenskej, bavíme sa o slovenskom národe, tak kto bude rozhodovať, iné národy? No veď práve, že kto bude vyberať a kto budú tí predstaviteľe, pretože takisto poznáme rôznych predstaviteľov, ktorí majú vzdelanie, majú prehľad a presadzujú názorové veci, ktoré sú proti záujmom tohto štátu. Čiže kto bude v tom konvente? Ja sa obávam, že v prvom rade by tam bol asi Chmelár, ale teraz sa pozrime trošku do minulosti a spôsob uvažovania. Chmelár v 2006. v októbri, to bol článok pre Nové slovo a potom ho prevzali aj Blisty, ktoré je dnes teda britské listy ako slnečkárska úderka. A v tom 2006. v Novom slove Chmelár píše v článku Byť dnes svetoobčanom. Definovať sa dnes ako svetoobčan znamená vystaviť sa nedôvere, ak nie otvoreným útokom z oboch strán politického spektra. Pravicová kritika vedená nezriedka latentným antisemitizmom zdôrazňuje údajnú zradu vlasti a národa. Ľavica zasa vyčíta svetoobčianstvu elitárstvo. V každom prípade ide o hlboké nepochopenie alebo zámerné skreslenie významu toho pojmu. No tak vidíme, ľavica je zlá, pravica, to tvrdíme aj my, ale riešením je svetoobčianstvo. Ak je ľudstvo jedna veľká spoločná rodina, Chmelár, jej členovia si musia pomáhať. Byť dnes svetoobčanom
znamená prijať spoluzodpovednosť za zdravie tejto rodiny, za smerovanie ľudského rodu v ére spoločných výziev i spoločných hrozieb. Čiže máme tu záchranu sveta. No, vidím, že ťa to pomaly vynudilo, ale ďalšia myšlienka z 2009. To bol rozhovor pre portál Euraktiv.sk s titulkom Eduard Chmelár, chceme federálnu Európu. Naše záujmy najlepšie ochráni transparentná, demokratická, federálna Európa, tvrdí Eduard Chmelár, ktorý je číslom 2 kandidátky strany Zelených vo voľbách do Európskeho parlamentu. A keď mu dali otázku, aký zmysel má štátna suverenita v kontexte európskej integrácie, odpovedal, napokon v dnešnom svete už nemožno byť úplne suverenný. Minimálne od zavedenia eura je na Slovensku Európa prítomná o mnoho viac, ako je v prenesenom význame prítomné samotné Slovensko. Budeme si musieť zvyknúť na to, kam sa presúva moc a na akej úrovni sa dá kvalifikovane rozhodovať tak, aby to bolo v prospech všetkých, teda aj obyvateľov Slovenskej republiky. Diskusie o suverenite sú len emotívnym zavádzaním voliča. Najlepšou vlasteneckou politikou je európska politika. A na záver, to je z februára 2014, na svojom blogu Eduard Chmelár píše pod titulkom Rodina ako najvyššia hodnota je nemorálna priorita. Tieto úvahy potvrdil výskum Alberta Alessina a Paoli Giuliani, zahrnutý do štúdie Moc rodiny, to štúdia z 2007. Na vzorke 80 štátov dokázal, že tam, kde sú rodinné väzby najslabšie, je úroveň občianskej a politickej angažovanosti najsilnejšia a dôverospoločnosť najvyššia. Čiže vulgárne povedané, tam, kde je rozdrbaná rodina, tak je najlepší občan a politicky angažovaný človečik. Pokračujem. Je teda najvyšší čas, aby sme sa zamysleli nad tým, či toľko zdôrazňovaná úloha rodiny by mala byť naozaj tou najvyššou hodnotou. Podľa môjho názoru je fetišizácia rodiny priamo zodpovedná za stav klientelizmu, korupcie a rozkradania v tejto krajine. Nie rodina, ale spoločnosť by mala byť priorita. Lebo ak sa darí spoločnosti, darí sa aj rodinám. No dobre, takže darí, on hodil... Poslednú myšlienku. Uh-huh. No ak sa darí rodinným klanom, trpí tým celá spoločnosť. To je celé od Chmelára a vytvorte si vlastný názor, čo si predstavujete pod tým, ako, čo by Chmelár asi v praxi politickej uplatňoval. On vlastne hodil týchto politikov a týchto špinavcov a hajzlíkov, ktorí proste cez svoje rodiny toto vycuciavajú ostatných, hodili do jedného vreca s 95% rodinami na Slovensku, ktoré žijú normálny život. No tak pripomenutie, keď v sovietských zväzdách sa rozbíjali rodiny, odoberali sa deti, dávali sa do sirotincov s tým, že budú z nich riadni sovietskí občania, pretože rodičia sú zradcovia a nemajú mať vzťah k rodičom, ale majú mať vzťah k sovietskému zväzu. Takže, to isté robil Hitler. Mňa zaráža tá posledná veta, nie rodina, ale spoločnosť by mala byť priorita. Takže vo federálnej Európe bez rodiny v rámci európskej integrácie byť svetoobčanom. No dobre. Možno, že niekto povie, že je to vytrhnuté z kontextu, nech sa páči, zdroje o Chmelárovi sú, jeho blog je, jeho rozhovory sú, tak preto tvrdím, že napriek jeho kritickému štýlu alebo opodstatnenej kritike niektorých súčasných pomerov, ja osobne Eduardovi Chmelárovi neverím, pretože to je len odnož iného svetového poriadku. Dobre, ale myslím si, že máme slobodu a Chmelár mne nemôže nič nadiktovať ani ja jemu, takže on nech sere na svoju rodinu a ja na svoju nebudem. No, ale on na svoju nebude. Tak aj on chce, aby som ja na svoju, hej? A aby sme si ostatní. No určite by oponoval, ale toto boli citáty, toto napísal. Takže rodina, krajina, to všetko je zlé, nejaká suverenita, veď vieme, že absolútna suverenita dnes neexistuje. Je to o spolupráci, ale v nejakej federalizovanej Európe s eurokomisármi neviem, aká miera suverenity ešte môže byť a útočiť na základné hodnoty. A potom tá elementárna vec, keď dobre Matica mu môže prekážať, ale nech teda kritizuje
ten dokument, nech mu faktograficky vyčíta, že to nie je pravda, že si nás chceli deliť susedné mocnosti. Čo všetko sa dialo počas slovenského štátu, keď už Brnaj Brit vykrikuje, pretože množstvo výnimiek bolo. Minule v jednej relácii v Slovenskom rozhlase bolo, že na počet obyvateľov my na Slovensku máme najviac ocenení jad vašem. Či Slováci zachraňovali Židov, Židia aj konvertovali na kresťanstvo, väčšinou ich zachraňovali protestanti, ale boli rôzne prípady. Takže odsúdiť jednoznačne a hovorím, pestovať komplex viny nad ktoroukoľvek historickou kapitolou, ale jednoducho mohol si podať obdobie, mohol si podať ten dokument, ale nie zhodiť zo stola celú maticu Slovensku, pretože v jej vedení sú. No tak si povedzme, že aj vo vedení slovenského štátu sú neschopné osoby, či už je to prezident, premiér a tak ďalej. A teraz čo, zrušíme krajinu? Alebo staneme sa nejakým pridruženým bantostanom bruselským? Tak vymeňme tých politikov, vymeňme tých ľudí, pretože tá štruktúra, tá inštitúcia má svoje opodstatnenie, má význam a má perspektívu do budúcnosti. Či sa to týka štátu alebo samotnej matice slovenskej. Ale môžem konkrétne kritizovať jej predstaviteľov alebo niektorý jej produkt. Ale nie zo stola zhodiť všetko, lebo vytvoríme nejaký konvent. Na ceste kam? K federálnej Európe? Dobre, lebo dáme si krátku pesničku a potom už telefonáty asi dneska nestiem, ale prídem aspoň niektoré maile, lebo vidím podľa tých nápisov, že sú k veci, tak... Je to dôležitá téma, tak môžeme potiahnuť aj dlhšie. No. Dobre, tak 5 minút, 4,5. Tak vracujem sa do poslednej časti dnešnej informačnej vojny, Lubo? Haló? Áno, počujeme sa. Počujeme sa, dobre. Ideme teda sa pozrieť na tie maily. Ľudo nám píše: Dobrý večer, skratke, počúvali vôbec novinári toho poslanca? Mne sa tak zdá, že ich to vôbec nezaujímalo, o čom hovorí. Tam bola len taká nejaká obhajoba genderu a multikulty, nič iné, zúfalce, nechápem, nejaká otázka k veci. No, vravím vám, pozrite si to a aspoň uvidíte, že čo to tu funguje. Lukáš nám píše: Poviem vám to, čo som čítal v jednom článku. Mešity si stavajú muslimovia na dobitom území, takže pokiaľ si toto uvedomíte, tak máte prúser na obzore. To je k veci. Peter nám píše: Politikou moc nemusím, ale pán Krajniak, čo vravil v úvode relácie, tak to sa mi veľmi páčilo, zdalo sa mi to rozumné, podporujem návrh zákazu stavania mešít. Ono to má trošku hlbšie korenie tieto. Píše nám Palo, že je zaujímavé, že Mossad vpustí slovenských výtačov arabských teroristov na územie Izraela, aj keď sú pôvodom z obce, keďže tam chodia často pobehovať. Zuzana mi píše. No, to je ten dvojaký prístup, že ich, u nás, čo sú výtači, ale z ich obce, tak tí sú pozitívni, ale u nich by výtači neobstali. Potom je otázka, že komu slúžia títo výtači a na čo sú? Zuzana mi píše, že no ja som si myslela, že vy Norbert o takom Židovi, ktorý je proti multikulty, viete, keď ste Krajniaka neprerušil. Ja som tú otázku chcel napísať hneď, ale nie som si istá, či ten mail prečítate. Ja som počula, že Číž zo Smeru je proti tomu zákonu, že vraj u nás žiadne mešity nie sú a netreba strašiť. Takže neviem. Zatiaľ nie sú. Zatiaľ nie sú. V Bratislave sú dve, na Obchodnej ulici a na Patronke. Zatiaľ nie sú, pretože nesplňajú kritérium náboženskej obce. Najprv bolo, myslím, že sa to zdvihlo na 20,000 ľudí, toľko sa nehlási k islamu a v tom je problém. Takže ako náhle ich toľko bude, viem, že Danko chcel zdvihnúť na 50,000, neviem, či sa to podarilo, ale jednoducho celý problém je v tom, že sa my urputne bránime, ináč by dávno mešita bola. Posielajú mi tu ľudia, to je na článok v aktuálne, tak všetci proti Kotlebovi v Banskej Bystrici, že tá veľké spájanie síl, to napísal nejaký Tomáš Kysel, potom aj nejaký článok mi posielali, čo Dag Daniš urobil. Ja to som čítal a je to také nešťastné, ale ako podrite sa. A všetci,
ktorí tu nejakým spôsobom vládli alebo boli zapojení do toho rozkrádania, pretože táto krajina bola rozkradnutá, Slovensko bolo rozkradnuté, to, čo, a ja kašlem na vašich rodičov, ale čo moji rodičia vybudovali, to rozkrady tieto špiny. A ten strach z toho Kotlebu je opodstatnený, ak Kotleba je poctivý a ak to myslí seriózne všetko, čo hovorí, a nie sú tam žiadne, vravím, ak, hej, a nie sú tam žiadne zákulisné nejaké dohody, tak ja by som sa na ich mieste tiež bál, pretože na 99% by som si bol istý, že ak sa Kotleba dostane k moci, tak ma zavrie. Hej. Takže ako jasne, že bude demonizovaný, pokiaľ oni vedia, čo urobili. A samozrejme, že urobili. Hej. A tu nám iná Zuzana poslala článok, že moslimovia sa postavili proti návrhu zakázať výstavbu mešít na Slovensku. Návrh Milana Krajniaka, ktorý chce zákon zakázať výstavbu mešít, sa moslimom na Slovensku nepáči. No. Lubo, čuduješ sa? Podaj by sa im páčilo. Som zvedavý, čo by sa im všetko nepáčilo v ich islamských krajinách. Akú mieru tolerancie predvádzajú u seba doma. Islamská nadácia na Slovensku dnes vydala oficiálne stanovisko k návrhu zakázať výstavbu mešít na Slovensku. Z neho vyplýva, že len s obavami sleduje súčasné aktivity vládnych a opozičných politických strán. Ale však nič nemusíte stavať. Zbalte si, jednoduchšie zbaliť si caky paky a chodte tam, kde tie mešity sú. Veď chodte naspäť domov. Veď keď toto chcete, veď chodte. Ja keď budem chcieť ísť do mešity, nechcem ísť do Trnavy ani do Spišskej Novej Vsi, tak pôjdem niekde inde, nie? Veď ako v pohode. Ale o tom je ten princíp. To nie je o tom, že hľadajú priestor pre náboženskú slobodu. To je expanzia, rozpinavosť. O tom to je. To, čo zaznelo na začiatku, staviame na dobitom území. My už máme historické skúsenosti. Už tu boli, už tu stavali, už riešili, a či je to od Balkánu až po Slovensko, až po Viedeň, po prehratej bitke, keď museli otiahnuť. Čiže my už máme historickú skúsenosť. Takže o tom je tá prevencia. No a ešte jedno. Jeden odstavec ti prečítam. Pobavím ťa, však musíš s dobrou náladou. No, niečo veselé na večer. Islamská nadácia rázne odmieta Krajniakovo zdôvodnenie návrhu zákona, v ktorom sa uvádza, že mešity sú náborové a logistické centra teroristov a ich výstavba zvyšuje hrozbu teroristického útoku v krajine, respektíve znižuje bezpečnosť, píše sa v stanovisku. No, je úplne jedno, s čím súhlasí alebo nesúhlasí islamská nadácia. Realitu aj tak, ako popierať ju môžete, ale Krajniak, čo povedal na tej tlačovke, to je bohužiaľ pravda. Proste je to tak. No, takže, a čo teraz? Čo, keď to popreme, tak to nebude. Tak sa to nestalo? Tak tí mŕtvi, čo vstanú teraz, z hrobu vylezú a budú žiť, alebo čo? To je brnkanie na city, na toleranciu, na humanizmus, na multikulty a na všetky tieto dnešné trendy. Ale ako náhle, to čo stále rozprávame, ako náhle získajú silnú pozíciu, zabudnú na akúkoľvek toleranciu a na akékoľvek multikulty. Budú len a len oni. A dobre, a Milan mi poslal nejaký link na to húli, tak to si nechám, to si pozriem, ak sa to dá embednúť, tak to hodím. To, čo ti chýba, že? Aj tie technické problémy, áno. A píše nám Martin Noro o našej firme, ktorú dotoval nedávno aj súdruh Fico, odznelo v STVčke, že priemerný plat je 935 eur. Realita je taká, že ľudia, ktorí nastúpia do tejto firmy, majú nástupný plat minimálnu mzdu a tí, čo tu majú odpracované už roky a sú na lepších pozíciách, tak tí majú okolo 600 eur. Ani keby to bol údaj, že sa jedná o hrubú mzdu, tak to proste nevychádza. Jediné, že by tých pár ľudí u nás na vyšších postoch malo platiť 10 tisíc a viac eur. Áno, lebo tým pádom priemer, ale on povedal priemerný robotnícky plat, tak to nemôže byť vedenie, to musia byť robotníci už na rôznych postoch, ale priemerný, ak to povedal takto, že to je priemerný robotnícky plat. Miša nám píše, podľa informácií od mojej známej, čo tam mala ísť pracovať, do Peugeotu je nástupný plat v tej fabrike 650 eur. Tak buď všetci klamú, alebo klame len jeden. Myslím, buď klame premiér, alebo všetci, ktorí sú v tom procese. A to je takisto ako, buď klame spravodajca BBC vo Viedni a tára nezmysly, alebo klamú všetci, ktorí majú praktické skúsenosti zo svojho života a zo svojej práce.
No. Ľudmila nám píše, dobrý večer. Odkedy Ficovi a jeho kumpánom klesajú percentá, je to fakt čistá diagnóza. Postiel so sieťkou, okrem tej hlavnej mu asi nikto dal do tej jeho Coca-Coli. Asi mu fakt tam niekto sype bielý prášok. Nie, že by to počas jeho premiérovania bolo inak, ale stále je to viac viditeľné, keď sa človek trošku odosobní a iba s vypnutým zvukom pozoruje jeho tvár, mimiku, je to na zaplakanie. Okrem zlosti a hnevu žiadna iskra, milý pohľad, úsmev, empatia, veď už ani nie je človek. Totálne vybitá baterka, ktorá už funguje iba na nejakú slabofungujúcu centrálu na miestach, kde nie je zavedená elektrina, ako do záhradky. A píše, že čo je slovo, vetá to urážka slušného človeka, ktorý má normálny IQ, snaží sa normálne žiť, pracovať, chovať deti, platiť dane a odvody. Problém je v tom, ja teraz poviem niečo, čo tí, čo nechápete hovorenému slovu, tak už mi budete vypisovať somariny a kľudne píšte, veď je sloboda. A Fico, alebo typ človeka, ako je on, by bol veľmi dobrý politik, aspoň podľa môjho názoru, bo blbec to nie je. A je schopný sa v týchto veciach pohybovať. A myslím si, že má na to, aby bol ako politik špičkový. Bohužiaľ, na to, aby sa tam dostal, tak sa dohodol s určitými ľuďmi, ktorí ho tam dostali, lebo veľmi chcel. A toto bola jeho chyba, preto nikdy nebude na Slovensku uznávaným politikom. Nikdy. A tí ľudia, to sú jak pijavice. To je jak upír. A to chce viac a viac a viac. A Fico vlastne je medzi niekoľkými kameňmi, ale jeden z nich, ten hlavný, sú jeho patróni a druhý sú Slováci. Zbytok národa. No a medzi tým sú samozrejme ešte mimovládky a ďalší a títo a slnečkári. Ale áno, vyzerá, no jasne, pretože ten, kým tá naša strana spala, tak sa to dalo, no ale už sa nedá. Teraz on tam ho tlačil z jednej strany, ale teraz už my ho tlačíme teraz naspäť a je zle. Využívajú to opoziční poslanci, využívajú to samozrejme aj v médiách a samozrejme, že sa to na ňom podpíše. Ale problém je v tom, že začal nečestne. A teraz, to je jak bumerang, vieš, to sa ti vracia. Ako to ty vidíš, Ľubo? Aborigeni by mali radosť s tým bumerangom, keď si to takto prirovnal, ale aborigeni to používali len na lov a v ich prípade to je nenásytnosť, nenažranosť. Aj tí, ktorí sú za ním, aj z jeho pohľadu, pretože títo ľudia zlyhávajú a našťastie sú už demaskovaní. Len znovu si priložím našu alternatívnu polievočku. Ten mainstream má tendenciu kritizovať len určitú časť z týchto elit. To znamená, že len im je nesympatická, dajme tomu ľavicová, ale pravicovú vždy ospravedlňuje. A informovanie by malo byť o tom, že to je jedno, či je to zľava správa, či je to sociálny demokrat, alebo je to SDKU. Jednoducho, keď porušuje niekto pravidlá, obohacuje sa, kradne, klame, tuneluje, tak je to úplne jedno, či je to Mečiar, Dzurinda, Fico, Sulík, padni komu padni. Dobre, toto sú... Zase sa pýtajú, prosím vás, k tým 2%, áno, tam, čo je na stránke, to prosím vás, ak chcete teda podporiť Infovojnu, tak urobte to tak, ako to tam je napísané. A viem, že sa vypýtujete a vypisujete mi, a čo si myslíte, že vám napíšem niečo iné, než čo som ja napísal na tú webovú stránku, lebo ja som to tam napísal, tak ako, čo si myslíte, že to bude nejak inak? Nebude, proste takto, to je takto, sme sa dohodli, niektorí už poslali a ďakujeme veľmi pekne, potrebujeme presnú čiastku, aby ste poslali, nepotrebujeme vedieť vaše meno ani nič, len aby ste mi poslali presnú čiastku, aby sme si to my vedeli dohľadať. A to je celé. Ešte nám Václav píše, pristelia za Vrbovým a za Moravanmi pri Piešťanoch Arabi dudujú a vybudovali sídlisko rodinných domov. Áno, budujú by malo byť a nie. Áno, vieme o tom. A Laco píše, že dobrý večer, k tomu filmu konečne tam odznelo, že najviac Židov vyviezli zo Slovenska Maďarmi
obsadeného územia. Áno. Starý známy fakt, áno, to, čo patrilo Hortielskému Maďarsku, odtiaľ sa najviac vyvážali Košice a tak ďalej, tak keď tam riešili toho dozorcu a toho, kto mal na starosti toto odvážanie Židov, no tak to vtedy patrilo Maďarsku. A Martin mi poslal taký obrazok s dvomi fotkami, na jednej Hillary, na druhej je Adolf. A to sú nejaké výroky, ja neviem, či to povedali, ale povedal to Chmelár. A to je výrok Adolfa, že potreby spoločnosti prichádzajú pred potrebami individuálnymi. A Hillary, že musíme prestať rozmýšľať nad individuálmi a začať rozmýšľať, čo je najlepšie pre spoločnosť. No a v tomto duchu sa vyjadril aj tvoj kamoš, nie? Obo. Koho myslíš teraz? No, Chmelára. No tak áno, veď, ale to sa dá vždy z kontextu niečo vybrať. Aj Kennedy hovoril, že nepýtaj sa, čo môže Amerika urobiť pre teba, ale čo ty môžeš urobiť pre Ameriku. No, takže ako každý výrok sa dá nejak s týmto individualizmom a spoločnými záujmami. Jednoducho princíp individualizmu a egoizmu je ten, ktorý pochováva spoločnosť, pretože vtedy sa vytvorí hryzovisko, obrovské sociálne rozdiely a tie potom produkujú zase ďalšie násilie, ďalšie spoločenské zmeny a vedie to potom k deštrukcii. Čiže to je oháňanie sa týmito pojmami, či je dôležitá spoločnosť alebo individuálne šťastie, či je konkrétna rodina alebo na rodine nezáleží. Tu je priestor na to zladiť tieto veci a nie vyvolávať konfrontáciu. Dobre, lebo čas sa nám naplnil a zajtra sa budeme opäť počuť. Doklopeme to Dánsko. Aj sa pozrieme na ten islamský štát. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom a želám príjemnú dobrú noc. A ja samozrejme posluchačom ďakujem takisto. Nezabudnete každé cez týždeň od pondelka do piatku ráno od 9. do 12. A môžete počúvať živé vysielanie do poludne na Infovojne s Adrianom. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. No a viem, nikdy som nezahral nikdy Robovi a dneska teda napravím a pošlem mu peknú slovenskú pesničku. Ešte raz vám ďakujem za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc.